Dr. Caldwell, I've seen a couple of your videos in the past, and one of them I thought was interesting that you said every cancer can be cured in 2 to 6 weeks. Can you talk a little bit more about that, and what are some of the ways that that's possible? In my experience, every cancer can be cured in 2 to 16 weeks. Some cancers can be cured in minutes because every doctor in the world that's in office for 20 years or longer knows cases of spontaneous healing. There's even a book out called Spontaneous Healing by a guy I really don't like, and just stating that there are cases of spontaneous healing. That means if it's possible, we just have to find a way to access this. That's number one. So we all know about these. It also happened very often when people go to Lourdes or to these religious places, and it's not really the place that cures them, it's the expectation and the way to that place that cures them. The second, you get rid of acidosis and toxemia. The second, the body gets alkaline and oxygen rich, with using a lot of greens like chlorophylls. Everything that's green has a lot of chlorophyll, gives the body a lot of oxygen. Getting your body alkaline with good calcium, with good nutrition, with good trace supplements, trace minerals, will help to alkalize the body. So that means the second you are alkaline, the cancer already stops. It can take a couple of days, a couple of weeks, but it stops. You get the body to a healing pH level, which the pH scale goes from 0 to 14, so 7 is neutral, and you need to be slightly alkaline. 7.36 is ideal. But in the healing phase, you should go up to 7.5. It's a little bit over-alkalizing the system. A great friend of mine, Dr. Martin in Germany, is using oxygen more-step therapy, for example, where you take the blood out, get ionized oxygen, and to lead the blood back in. And you do this 12 times, and you have basically brand new blood, like a newborn baby. So you already eliminated the lack of oxygen. You see the blood coming out looks like black. They put the oxygen in, and it becomes pink. And it's like legal doping. You get it, and you feel so energized, and you're so vital. And there are, we know basically with what I used, what my MDs in Europe used is vitamin C injections, intravenous vitamin C injections, 100 cc's a day, 3 times a week. That's what we used in certain cases more often. And very often, believe it or not, in my personal experience, the tumors or the cancerous growth was basically gone within a couple of days. And because vitamin C is so powerful and one of the greatest healers out there, you can fix nearly every heart problem, cardiovascular problem with vitamin C. They want to take it off the market. So it's going to become a prescription medication, and then it's synthetic and will not work anymore, like vitamin E. Vitamin E basically helps you to cure very easy and fast blood pressure problems in any way, shape, or form. That's why they made a study with artificially created vitamin E, chemical created vitamin E. Said, see, it doesn't work. No, of course not. Chemicals don't work. Nature works. If nature creates a problem, nature creates a solution. Very simple and easy. If it didn't exist 100 years ago, you don't need it today. It's very, very simple. And when you want to help somebody to educate themselves, to eliminate his or her own cancer really, really fast, I would basically start instantly with a vegan diet or with a raw food diet. My friend Paul Nissan is one of the greatest raw food chefs. He has fantastic books out there about raw food, so it's accessible for a couple of bucks how to do it. He has free videos all over his website. And I would go instantly on a raw food diet. I would go make sure, if I don't have a very rare kidney disease, to drink a gallon of water a day with half a teaspoon of sea salt in it a day, because we need salt for every body function. We need electricity. And this electricity can only be produced with enough salt, basically. So if you have a lack of salt, you have a blood pressure problem. See, and we're not supposed to have salt, though, too, especially if we have high blood pressure. That's what we're told. Okay, it's the opposite. The problem is they are talking about table salt. Very often, table salt is 1/3 glass, 1/3 sand, and 1/3 salt. So the glass or the sand is scratching the arteries, and they start to bleed. So now cholesterol goes there
to stop it from, make you survive, to stop it from bleeding, so that you don't bleed to death internally. So now they say the cholesterol all of a sudden is the cause of the high blood pressure because it narrows the blood ways. And that's completely absurd because you die of not enough cholesterol. You do not die of too much. There are people with a cholesterol of 600, perfectly healthy, never been sick in their lifetime. So what do you do with a patient in a burn unit? You give them 20 to 25 hard-boiled eggs a day because they know only cholesterol can rebuild brand new healthy cells really, really fast. Nearly 87% of a cell is built from cholesterol. So where does the new cell potential or foundation come from if you have a lack of cholesterol? Everybody should have at least 250 combined cholesterol. And then they tell you LDL and HDL are good and bad cholesterols. It's not even cholesterol. It's a protein that transports cholesterol. So they are too stupid to even narrow it down the right way. So if you look at the facts and if you look what they know and what they don't know, you know that Dr. Gary Null stated it and a lot of other people. The medical profession, the medical doctor statistically has the shortest lifespan of 56 years of age, the highest abuse rate of alcohol and drugs, the highest suicide rate, only the psychiatrist is higher. And so you go to somebody that has the lowest lifespan, highest suicide rate, highest drug abuse rate, to ask them how to have a healthy, happy, long life. Yeah. I think we should rethink our way of thinking. Takže tento raz nebudem robiť žiadne také dramatické antré, pretože sme už avizovali, že našim dnešným hostom bude pán doktor Jan Lakota, ako jeden z najvýznamnejších odborníkov vôbec onkologov na Slovensku a možno aj na svete, ako sme presvedčení. Dobre, možno, že je to náš naivný pohľad, počujem už, ako to protestuje. Takže ja by som teda len veľmi v krátkosti, pán Lakota je bývalý primár Národného onkologického ústavu, v súčasnosti pôsobí v Onkologickom ústave svätej Alžbety, v Ústave experimentálnej onkológie Slovenskej akadémie vied a je jedným z protagonistov, alebo teda takým predstaviteľom takej progresívnej metódy transplantácie krvotvorných buniek, ak to teda hovorím presne, ktorá teda, kde teda má aj dosť, alebo mal aj v minulosti dosť teda vysoké úspechy pri liečení teda istých typov rakoviny. A rád by som ho teda týmto pozval k nám na pódium. Dnes nie je celkom jednoduché práve v prostredí, ktoré je nejakým spôsobom tou paradigmou determinované, hovoriť to, čo si človek myslí. Dobrý večer, prajem, veľmi si vážim, že ste prijali naše pozvanie, podobne ako ste prijali pozvanie aj na rozhovor. Dobrý večer. Nech sa páči, sadnite si, vyberte si, ktorá vám je najbližšia. Bola mi pridelená táto. Áno, bola. Áno, táto. Dobre, tak predsa len tá sloboda nie je až úplne taká, ako si myslíme. Ale ono sa to časom zlepší. Pán doktor, prvá otázka, ktorá mi tak napadá. Doktor Caldwell hovoril teda, napriek tomu, že tam neboli tie titulky o tom, že doktori teda holdujú určitým teda návykovým nerestiam, ktoré teda potom sa premietajú aj do teda toho vzťahu pacienta. Predpokladám teda, že na Slovensku to tak není, samozrejme, že to bolo v prípade Ameriky, že takýto nejaký fenomén tu nejak nehrozí. Dobre, za socializmu viete, čo bol najčastejšou príčinou úmrtí 50-ročných internistov? Buď sa opili na smrť, ale dostali infarkt. To hovorím úplne vážne a to nesúvisí s tým, že tí ľudia sú nejakí... Aha, jasne. Asi sem, že? To nesúvisí s tým, že tí ľudia sú nejako deviovaní. To súvisí s tou extrémnou záťažou, ktorú zažívajú dennodenne počas svojej lekárskej praxe.
Totiž, viete, keď to zoberiete úplne úprimne, tak keď by som mal sám za seba hovoriť, tak som odliečil tisíce ľudí a stovky som ich pochoval. A v podstate ten fenomén niekde sa musí preniesť. Väčšina ľudí v mojom veku je tzv. Burnt out, čiže vypálený. A istým spôsobom nie je to veľmi jednoduché vidieť ako človek, ktorého počas poznáte, že jednoducho vám doslova odíde pred očami, ale postupne odchádza, až nakoniec definitívne odíde, čo znamená, že zomrie. A tak ja vás poprosím, možno v režii skúste aj pridať... Neviem, skúsim si to dať vyššie, ak teda, aby to bolo tu, lebo ja sa otáčam k pánovi Roztasovi a tým pádom je to... Tak nebudem na vás pozerať, dobre? Ja. Dobre, takže... to vyriešime tam. Tak, je to asi lepšie. Inými slovami, v podstate niekde to musíte vyventilovať. A ako jediné tie prístupy, ktoré boli možné... Ja to vyriešim možno ešte... Ja si môžem zobrať toto do ruky, ak teda chcete. Je to nerobí nejaký problém. Tak, to by bolo naozaj fópa, keby nám odišli titulky, ale ešte aj hlas. Raz, dva. Dobre je to? Raz, dva. Tak skúsiť. Ale sem alebo sem? Skúsime to takto. Raz, dva. No, ja to môžem skúsiť ešte aj takto, dobre? Inými slovami, nie je to... Ale presne, ak som začínal Markíze, oni sa ma pýtali, že či máme zobrať klopáčik alebo hendku. Ja vtedy, ešte som prišiel zo školy, som nevedel, že čo je klopák, čo je hendka. Inak to funguje. Tak som povedal, že zoberieme aj ten klopáčik, aj tú hendku a potom to takto vyzeralo, no. Na to doteraz vždy fungovalo. Tak to áno, však, ale iba príjme sa to nejako kází však. Ale zoberte si, nech sa páči tento mikrofón. Takže inými slovami, viete, niekde to ventilovať musíte. A telo to ventiluje tým, že väčšinou títo internisti, teda nie chirurgovia, alebo to boli iní vlčiaci, dostanú infarkt, alebo naozaj sa relaxovali tým, že sa opili na smrť. To je naozaj fakt a veľmi sa nepropagovalo, ale tak to naozaj vyzeralo. No, ja som väčšinou teda zvyknutý na to, že som počúval o teda patológoch, že tam to bolo najhoršie. Aj to je taká logika z toho, čo hovoríte asi. Asi áno. Celé kluby, áno, máte pravdu. Asi aj to tam tak viacej ide, no. Tak ale, no dobre, tak asi som odpovedal na tú otázku. Len ja som napriek tým, že tam titulky neboli, ja som rozumel všetkému. Ale ja som vás vôbec nemyslel. Ja som vám našepkával 3-4 krát, ale teraz nie je podstatné. Podstatné v tom, že došlo tak, ako by som povedal, mal to takú istú niť. A tá niť šla od istých naozaj informácií, ktoré by precíznych, až informácií, ktoré by úplne blbosti. Ako typu príjem soli. Sol sa skladá z tretiny piesku, skla a potom sol tam bola, tuším, takto. Aj tam sol. Na Slovensku sa sol skladá z 99% soli a neobsahuje ani sklo, ani piesok, chvála Pánu Bohu. Ale mňa zaujíma jedna vec, keby pán doktor vysvetlil, ako sa ten piesok alebo sklo dostal do ciev človeka. Tak nemohol som sa smiať, už som mal zapnutý mikrofón, tak bolo to teda veľmi zaujímavé v úvodzovkách toto počúvať. No tak ako, neviem, no, tak piesok sa... Alebo sklo, keby ste zjedli sklo, tak asi vám to prederávi čreva a dlho by ste sa nedožili. A tá predstava, že to sklo alebo piesok pútuje cievami, až krapka ich a poškoduje tým cievnú stenu je... z toho patofyziologického mechanizmu absolútne absurdná. To nemá nič spoločné s realitou. Dobre, čiže to asi naozaj je čudná argumentácia. Každopádne rozdiel medzi tou solou morskou a medzi solou klasickou kuchynskou asi existuje, alebo? To určite, i keď ja poviem to úprimne, nie som odborník na zloženie morskej soli. Morská sol sa samozrejme trochu líši od tej kamennej soli, ktorá sa doluje napríklad v solievári v Prešove. Sú tam iné, napríklad kuchynská sol je chloricódny, teda NaCl, a morská sol obsahuje povedzme trošku aj KCl, čiže chloridu draselného a iné prídavky, ale opakujem, klamal by som, keby som povedal presné zloženie, alebo by sa pokúšal vysvetliť presné zloženie morskej soli. Je v tom jemný rozdiel, určite áno. Dobre, keď sme teda pri rozbore to, čo sme videli, tak otázka, spomínal tam teda ten vitamín C a to intravenózne, teda vnútrožilné podávanie vitamínu C 3-krát do týždňa 100 kubíkov. To bola tiež istým spôsobom nesmierne úsmevná záležitosť, aspoň z môjho pohľadu, pretože asi možno viete, neviete, tá objaviteľ vitamínu C bol Albert Szent-Györgyi, ktorý sa narodil v Komárne, v súčasnom Komárne teda, a sám, keď ten vitamín C objavil, tak ho nakoniec museli istým spôsobom dodať
na to potvrdenie svojho objavu v prášku, čiže musel, ako sa hovorí po chemicky, ho kryštalizovať. A taký vitamín C existuje. Inými slovami, tento vitamín C sa rozpúšťa a dáva sa do ampúl, ktoré sa potom dávajú do infúzií, ktoré ľudia ako berú. Takže predstava, že by ste zobrali nejaký zelený list a teraz to napchali človeku do žily, tak ho práve poviem zabijete. To je ako inými slovami, ten vitamín C sa môže izolovať z rastlín, typu, povedzme, však všetci vieme, citróny, dokonca aj nejaké nezrelé ovocie. Je ho tam v podstate veľmi málo na to, že to sú rádovo miligramy na nejaké množstvo. Koniec koncov však skorbut, známe to ochorenie cestovateľov, ktorí nemali tú zeleninu. Ale v zásade na celosvetovo sa už teraz pripravuje tak, že sa našla chemická syntéza a pripravuje sa táto syntetikum, je prášok, ktorý sa buď dáva do tabletiek, buď sa dáva do roztokov, tak ako poznáme. A tretiu formu už aj nepoznám. V parách ho asi nepríjmame. No. Dobre, povedzme, že v koncentrovanom roztoku sa dostáva vnútrožilne do tela. Áno. Tak ako on hovoril, 3-krát týždenne. Áno. Hovorí 100 kubíkoch, tam to tak, že to šlo venozne. Nech sa páči, ja som... Ja sa teda pýtam, že do akej miery sa je možné s tým stotožniť, čo hovoril ten pán doktor. Pozrite sa, keď dostanete vitamín C do žil, tak do zhruba 20 minút ho dostanete prakticky všetok do moča. Odtiaľ sa dá spätne izolovať, keby ste sa veľmi namáhali. Čiže to, čo ostáva v tele, je mizivé percento toho, čo sa do toho tela dostáva. Mimochodom, jediný, kto nevie syntetizovať v prírode z cicavcov, alebo teda je človek z vitamín C a ešte morča. Ostatné, dokonca aj primáty ho syntetizovať vedia. Máme takú nejakú výnimku, ale s morčaťom si môžeme ruky podať. A principiálne ten názor, že dokonca Albert Szent-Györgyi, ale dožil sa dlhého veku, užíval sám vitamín C, ktorého, ako som spomínal, bol objaviteľ. Je to ťažko si predstaviť, čo ten vitamín C môže ako a priori urobiť. On je antioxidant, naozaj pomáha. Ja poviem to úprimne, babsky ho predpisujeme, alebo teda sa tvárime, keď má niekto chrípku, tam verím, že ten imunitný systém nejako, ako sa hovorí, roburuje. Ale v zásade úlohu vitamínu C v tom poňatí, ako on hovoril, by som povedal, že neuškodí. To je celý záver. No, teda ale hovoril, že výrazne pomáha a hovoril o tom, je to asi otázka polemiky, hovoril, že aj jeho kolegovia, odvolával sa tam na niekoľké prípady a nie ojedinelé, ktoré teda zaznamenali pozitívne výsledky. To je pravda, až na to, že potom chýbala kontrolná skupina a chýbala publikácia o tom. Kontrolná skupina je taká, ktorá by ten vitamín C nedostávala. Musí byť dostatočne veľká a na druhej strane máte skupinu, ktorá ten vitamín C dostávala, mali by mať rovnaké štartovacie ochorenie a treba ich vlastne rozdeliť. A tie výsledky treba jednoducho dať do kriviek, aby sme videli. Nič také tam neprezentoval. Možno treba sa tomu venovať hlbšie, možno treba sa aj v menu Coldwell pozrieť bližšie k tomu, teda, že aké sú výsledky tej práce. Každopádne my sme sa, pán doktor, spolu rozprávali aj o výsledkoch, ktoré sme spolu teda skonštatovali, že poznáte aj my, aj vy. A to sú napríklad výsledky toho ústavu Freda Hutchinsona a odborníkov, ktorí sú teda odborníkmi na onkologické ochorenia, kde sa okrem iného, ako som už spomenul, konštatuje, že chemoterapia nemusí byť práve terapiou, ktorá pomáha tomu pacientovi alebo nádoru, aby sa udialo niečo pozitívne, ale naopak spôsobuje to, že teda ten nádor alebo ten proces ešte graduje a teda ten nádor bujní až do nejakých, teda, ako oni spomínali, super buniek. No, tá robota, my sa o tom dokonca rozprávali, je známa, používa sa ako také kladivo na čarodnice, týka sa karcinom prostaty, kde je jednoznačne popísaný efekt, však sme sa rozprávali, dokonca separátka bola na mojom stole pri rozhovore, kde tie nádorové bunky vlastne produkujú proteín, dvojité VNT16, ktorý sám stimuluje, hovorí sa to autokrínna stimulácia, tie bunky znova narast. Tak k tomu sa nedá nič povedať, je to pravda. Lenže je pravda aj to, že bez tej chemoterapie v istých prípadoch, alebo do istej miery by ten nádor progredoval ešte rýchlejšie. Inými slovami, to je tak.
že chemoterapia pri karcinome prostaty prichádza do úvahy vlastne už pri, nazvime to v paliatívnom, teda v tom takom predĺžovať sa životom, ale to paliatívne slovo neviem presne preložiť, v zmysle, či nie v tom kuratívnom, ale v tom takom predĺžení života, či je vlastne už také ultimum refugium, ktoré je. Predtým je hormonálna liečba. Mimoriadne ma upútal ten preparát Zoladex, ktorý je tam. Je to preparát, ktorý blokuje os hypotalamus, hypofýza a tzv. LHR analóg. Predpisoval som sa v živote niekoľko desiatok gramov, hoci dávka je miligramy. Ale k tomu sa pridáva druhý liek, ktorý má blokovať samotnú funkciu, teda buniek, ktoré produkujú testosterón. A tí pacienti sa podľa toho, ako majú tú biologickú povahu ochorenia, vedia udržať niekoľko mesiacov až rokov. V prípade, ak sa pristúpi potom už k chemoterapii, tak tie výsledky sú samozrejme frustné. A jedno z tých vysvetlení je presne, ako ste spomínali, ako sme sa tu rozprávali, tým, že vlastne produkujete klóny nádorových buniek, ktoré sú divokejšie, ktoré sú a priori necitlivé na chemoterapiu a ktoré v podstate si v tom bode urobia vlastne, čo chcú. Odznieva tu práve v tejto súvislosti častokrát aj to, že počas toho obdobia, ktorý niektorí nazývajú vojny proti rakovine, alebo teda toho zápasu o to, aby sa dokázalo s tou chorobou, zákernou chorobou účinne ľudstvo vysporiadať, sa nič v zásade podstatné za veľmi dlhé obdobie, podstatné v tom slova zmysle, že by prišli naozaj nejaké prevratné lieky alebo spôsoby terapie a tak ďalej, ktoré by zásadným spôsobom teda zmenili ten súčasný stav, ktorý už teda je, ako som spomenul, 10 ročia. Do akej miery by ste súhlasili s týmto? Lebo to sú takisto vyjadrenia teda odborníkov, ktorí... Pardon, ja by som to len ešte rád doplnil. Mal som teda taký pocit, však môžete ma opraviť, ak som vás zle pochopil v rámci toho rozhovoru, že ako by ste aj vy sám vlastne konštatovali, že ten spôsob súčasný liečenia rakoviny nie je ešte to, čo by to malo byť. Tak ako ste to prirovnávali, povedzme, kedysi k tým pacientom s obenou. A spomínali ste aj niečo také, že možno je veda nejaký krôčik k nejakému reálnemu lieku. Neviem, ako to zazvať, ale teraz je tá otázka, že vždy stále sa aj v médiách objavujú stále opakovane nejaké správy, že už je veda krôčik, niečo sa črtá a stále to nie je. Ale možno by som rád teda vedel, že či naozaj sa niečo črtá a ak áno, tak asi čo by to malo byť? Ťažká otázka, ťažká odpoveď, ale dobre, začnem od konca. Viete, tie médiá, to asi o tom netreba veľmi diskutovať. Sú to v podstate, médiá potrebujú mať story, ktorú im my, doktori, s obrovskou radosťou poskytujeme, pretože sa na chvíľočku môžeme ocitnúť v žiari reflektorov a sľubujeme hory doly, čo samozrejme devalvuje akýkoľvek cnostný prístup k liečbe. A teraz nerad použijem to slovo rakovina, pretože rakovinu poznáme možno 200 druhov, možno 300 druhov podtypov. Čiže vždy by sme mali rozprávať o rakovine nie v tom globálnom slova zmysle. Môžu namietať laici, že utekáme od slova, ale my v podstate sa len dostávame na tú pevnú zem v tej reči, aby sme si tie argumenty postavili na bázu, že budeme rozumieť jeden druhému. Keď vy mne poviete rakovina, tak ja vám odpoviem, ja prakticky neviem, čo to je. Keď budeme rozprávať, že lymfóm, budeme rozprávať karcinom prsníka, tak v tom prípade sa môžeme o tomto rozprávať. A teraz idem tak postupne späť. Čiže inými slovami, som sa vás chcel opýtať, že čo myslíte z dlhšie obdobie, 10 ročia, 100 ročie, a to je prvá otázka, lebo musíme si ujasniť nejaký terminologický... 10 ročia. Dobre, také 10 ročia, tak v roku 1942 vyšla taká knižka, ktorá sa volá Slovenský lekár máme doma a tam je spomenuté liečba agresívnych lymfómov alebo Hodgkinovej choroby, čiže tiež podruh lymfómu. A tam sa spomína, že dáme radioterapiu. Všetci pacienti, ktorí majú agresívny lymfóm, tak zomreli. V súčasnosti je doba taká, že 40 až 60 pacientov s agresívnym lymfómom sa vyliečí.
dobre, prelom nenastal, používam lieky, ktoré sú staré 10 ročia, prišla k tomu ešte samozrejme vysokodávková terapia, následnou transplantáciou krvotvorných bunk, ako ste spomínali. To je fakt. Druhá vec je taká, že keď sa bavíme o tej rakovine aj po typoch, tak sa zase tie nádory delia na chemosenzitívne, tie, ktoré sú citlivé na chemoterapiu, a chemorezistentné, tie, ktoré na tú chemoterapiu nie sú citlivé. A teraz tie o tej chemosenzitívne necháme bokom. Tá kuratíva je obrovská, hlavne povedzme, zoberieme si Hodgkina, tam je pri rozličných štádiách sa pohybuje medzi 60 až skoro 100%, ale tie nechemosenzitívne, ktorých je bohužiaľ väčšina, patrí medzi napríklad karcinom hrubého čreva, karcinom prostaty, pľúc, no môžete si postupne urobiť zoznam všetkých tých veľkých nádorových alebo skupín nádorových ochorení, tak tam je to, čo v podstate my stále na jednej strane považujeme za úspech a za druhej strane nepovažujeme za úspech. Pred 5, možno 6 rokmi bol priemerné prežitie, a pozor, zase metastatického karcinómu hrubého čreva pri akejkoľvek liečbe 6 mesiacov. Dnes je 24 až 30 mesiacov. Urobili to jednoznačne nové lieky, ktoré samozrejme nepredstavujú prelom, ale treba sa opýtať tých pacientov na to, čo si oni o tom myslia. Iné, keď vám zomrie brat alebo nebodaj otec na karcinóm hrubého čreva a pred 6 rokmi by zomrie po 6 mesiacoch a dneska, keď je teda ten stav taký, tak priemerne zomrie za tých 24 až 30 mesiacov. A teraz poďme k tomu, tej jadru tej otázky, že teda či si myslím, že v budúcnosti niečo také pred nami je. A ja som to už v podstate odpovedal, naznačil v tom rozhovore, ktorý sme mali spoločný. A ten čas, ak má prísť, tak príde a podľa mňa aj na obzore, pretože v istom bode si to, ako keby sme si to patrili zaslúžiť. Neviem vám to celkom definovať, presne, čo znamená si to zaslúžiť, ale rozhodne to nebude tak, že bude z toho nejaká story a teraz budú byť zvony a budú všetci jasať a ohňostroje prskať, lebo my, nech akokoľvek to hovoríme, tak sa stále dostávame ďalej a ďalej a začíname rozumieť, alebo napriek tomu, že tomu rozumieme veľmi málo, poviem to ozajstne, čo to vlastne nádorové ochorenia alebo druhy nádorových ochorení sú. No, ja k tomu musím si takéto aj pozrieť, aby som citoval presne, aby som nezavádzal. Hovorí doktor Ulrich Abel z Univerzity v Heidelbergu a doktorka Maršalová. Dôkazy jasne hovoria o tom, že liečba rakoviny je v zásade chyba a výsledky hovoria jasnou rečou. Percento úmrtí na rakovinu ostáva rovnaké, alebo aj dokonca ešte vyššie ako v roku 1950 alebo 1970, pričom na výskum a vývoj liekov proti rakovine sa podarilo získať miliardy dolárov. Za najväčší úspech sa pokladá predĺženie života, nie však o roky. To sa tu práve bavíme o tom paliatívnom spôsobe liečby, ale len o zo pár mesiacoch navyše. Rezultát American Cancer Society uvádza operácie, ožarovanie a chemoterapia prinášajú len zriedka vyliečenie. Vedci Greenmore, a ja by som mohol samozrejme citovať a tak ďalej. A častým argumentom býva, to len teda na margo toho, že sa tie 10 ročia... My sme samozrejme, treba si tú terminológiu naozaj zadefinovať tak, že čo znamená to, čo znamená prelom a čo znamená, povedzme, posun v tej liečbe. Vy ste spomenuli nejaké posuny, ktoré sú... Áno, tie sú jednoznačne. Ako keby som to mal tak... Poviem som, uvedal som v tomto aj rozhovor, že v podstate za posledné 20 ročia prišli dva, nazvime to, prelomové lieky. Bohužiaľ sa zase týkajú len nie tých hlavných strím, ako tých hlavných prúdových. Bol to ten liek pri chronickej myeloidnej leukémii a pri non-Hodgkinových lymfómoch. Ale takto, treba povedať takto, že máme tu dve veci. Jedny sú absolútne a druhé sú relatívne čísla. Keď absolútne narastá počet druhov nádorových ochorení, alebo teda počet výskytu, súvisí to práve s tým záťažou prostredia, súvisí to s niekoľkými vecami, ale zase narastá absolútne počty vyliečení, pretože každé sa rozvíja istým spôsobom. No ale potom treba si postaviť základnú otázku, že viete, ide o to, že hlavne pri tých nechemosenzitívnych ochoreniach alebo pri tých málo citlivých je dôležité ten nádorový proces podchytiť včas. Ergo, keď sa jedná o prvé, druhé štádium, vtedy jednoznačne primárnym, alebo teda
spôsobom vyliečenia je chirurgický zákrok. Odstránite ten nádor. V prípade, ak sa jedná o vyššie štádia, teda 4 je najvyššia, to sa myslí, že sú metastázy, 3 je pomerne veľký nádor, ktorý už infiltruje vlastne niektoré okolité štruktúry, tak tá úspešnosť, máte pravdu, je veľmi zlá. Napriek tomu ten posun je istým spôsobom ten drobný slepačí krôčik alebo drobné slepačie krôčiky, ktoré netreba zanedbať. Ale potom to hovoríme o všeobecne. A teraz si predstavte, že niečo úplne iné. Predstavte si, ako sa zachovate, nechcem konkrétne menovať vás, ale nejaká osoba, ktoré zistia a povedia, že má inoperabilný nádor hrubého čreva. Alebo pretože fajčiar má inoperabilný nádor pľúc. Čo sa rozhodnete? Lebo takto, ešte to predošlem, záleží aj od toho, čo viete a čo vám ľudia povedali. Lebo, viete, za ten úvod, ja teraz poviem to asi čudne, nebol volený práve najšťastnejšie, pretože ten pán sa pohyboval od oblasti reálnych dát, ako som mohol pochopiť, hlavne tej spontánnej regresie, a potom prešiel do oblasti, ja by som povedal už až blúznenia, nechcem samozrejme nikoho urážať, kde rozprával o tom skle v cievach a piesku, tak ako to sa dokonca nepatrí dávať do jedného rozhovoru, lebo to naozaj poruší aj to, čo tej vete alebo v tom rozhovore bolo pravdivé. Takže otázka znie, ako postupovať, že keď máte dostatok informácií a pripustme, že karcinom pľúc a pripustme, že máte metastázu v mozgu. Treba sa rozhodnúť. Každý je slobodný človek, pokiaľ samozrejme nie je zbavený svojprávnosti, ako ste to v tej začiatku spomínali, že na tom skúšali ten liek, hoci ten lekár o tom, že bol zbavený svojprávnosti, nemusel vedieť, ale to len tak môj dovetok k tomu. A druhá vec je taká, že teda tento konkrétny prípad, čo treba urobiť? Inými slovami, poďme, tak viete, lebo keď je metastáza v mozgu, mozog sa dá ožiariť. Keď mozog neožiarite, tak človek zomrie za niekoľko týždňov. Keď ho ožiarite, nie je to síce nejaké terminálne, metastáza dokonca dá vyoperovať, sama, neurochirurgicky, a človek môže, napríklad, že tá metastáza tam bola, žiť niekoľko rokov, keď sa vyoperuje primárne. Napríklad, poviem príklad zo svojej praxe, a pacient, ktorý prišiel bol zistený tie na pľúcach, vyklula sa z toho nádor, išiel na operáciu, vybral sa ten nádor a patológ povedal, to nie je karcinom pľúc, to je metastáza karcinomu hrubého čreva. Okamžite sa tým pádom patológ naviedol na správnu cestu, pacient išiel, hneď sa urobila vyšetrenie, ktoré sa nazýva kolonoskopia, zistil sa naozaj nádor, ktorý stískal to črevo, ktorý teda mal len, ako sme sa neskôr zistili, len tú jednu metastázu zistiteľnú, hoci inokedy býva o mnoho viacej. Vyoperoval sa črevo, dostal adjuvantnú, to znamená takú, ktorá má vypáliť tie zvyšné nádorové bunky, chemoterapiu, a táto situácia nastala pred 5 rokmi a pacient žije dodnes. No, keď hovoríte práve o tejto adjuvantnej alebo cytotoxickej liečbe, tak na to takisto existuje nejaký rezultát v rámci výskumu, kde napríklad vedci Graham Morgan, asociovaný profesor radioterapie v Royal North Shore Hospital v Sydney, Robin Wardová, špecialistka a tak ďalej, Michael Barton, riaditeľ týmu pre výskum rakoviny v inštitúte Liverpool Health Service Sydney, uverejnili výsledky svojej štúdie v Journal of Clinical Oncology a venovali sa v nej efektivite liečby rakoviny chemoterapiou a teda na základe týchto zistení skonštatovali, že celkový prínos liečebnej a adjuvantnej cytotoxickej chemoterapie na 5-ročnom prežití dospelých s rakovinou je 2,3% v Austrálii a 2,1% v Spojených štátoch. Hovoríte o adjuvantnej chemoterapii? Hovoria oni. No, tak citovali ste. Tak ako... Prepáčte, týmto sa nedá ani v duchu súhlasiť. To naozaj nemyslím si, že ak hovoríme o adjuvantnej, to znamená, aby som ešte pre všetky vysvetlil, vyoperuje sa nádor a my nevieme nejakým zobrazovacou technikou zistiť, alebo teda akýmkoľvek vyšetrením zistiť, že tam ešte nejaký nádor je, tak sa nasleduje tzv. Adjuvantná, čiže tá, ktorá má terapia, chemoterapia je to väčšinou, môže byť dokonca adjuvantná radioterapia, ktorá vlastne jej úloha je vypáliť zvyšné nádorové bunky, ktorých určite nie je nejaké kvantum, nemôže ich byť ani veľa, aby sme ich videli na akokoľvek vyšetrení.
A tie dáta sú o mnoho tvrdšie ako to, čo hovoríte vy. Oni sú tak tvrdé, že tí ľudia, ktorí tú adjuvantnú liečbu nedostanú, tak majú možno polovičnú šancu na 5-ročné prežitie ako tí, ktorí tú chemoterapiu dostávajú. Ja by som rád predoslal jednu vec, ktorú je dobré, aby sme si uvedomili, čo sme tu. Nejaká chemoterapia nie je rozdávanie cukríkov. To je podávanie cudzích látok, ktoré podávame, úplne to poviem, v podstate necielene. Lebo nájsť rozdiel medzi normálnou nádorovou bunkou, ktorý je prakticky nemožné. Niektoré nádorové bunky majú niečo viac, niečo majú menej, ale v zásade sa od normálnych nelíšia. To znamená, že akúkoľvek liečbu, ktorú dáme, musí automaticky zasiahnuť celý organizmus. Nech si hovoríme, čo chceme. A to, čo popisujú pacienti a to, čo sme vydávali opakovane, po slovensky nie je to med lízať. Nikto nehovorí, že to je nejaké úžasné a že teda my sa tešíme, že im to je medzi tým sa ale vyvinuli kopec iných, tak hovorím sa aj podporná liečba, ktorá pomáha znížiť, nie úplne vylúčiť následky chemoterapie. No a keď sa potom pozrieme na tie dáta, ktoré sú naozaj veľké a sú robené na tisícoch pacientov, tak jednoznačne vyplýva z toho, že tá chemoterapia, keď sa preskáče to obdobie, keď ju dostávali, to mimoriadne vypadávanie vlasov, ktoré mimochodom narastú ústejšie, aby som bol presný, vrácanie, nevoľnosť, slabosť, teploty potenciálne. Opakujem, nie je to med lízať, ale na druhej strane ten benefit z tohto, keď sa dá adjuvantná liečba, je úžasný. Keby ste sa ma vtedy spýtali v rozhovore, že čo by som robil ja som povedal, že pri tých chemosenzitívnych by to nebolo o čom diskutovať a pri tých chemosenzitívnych, aby sa jednalo o adjuvantnú liečbu, tak v každom prípade by som ju podstúpil. Tam nie toho som sa baviť. Keď ste sa pýtali mňa, aby som odpovedal na vašu otázku, práve ľudí častokrát zneisťuje to, že do akej miery tá kvalita života pri, povedzme, chemoterapii, radioterapii, následkoch a tak ďalej. Asi prípad od prípadu, samozrejme, nedá sa nič generalizovať, ani zovšeobecniť. Každopádne chceme mať z toho nejaké všeobecne platné a použiteľné príklady, z ktorých sa môžeme poučiť alebo z ktorých si môžeme niečo vziať, je, že teda hoci tou paliatívnou liečbou sa prispieje k tomu, aby pacient mohol žiť dlhšie, otázkou je teda, že naozaj toho výberu, že či tá kvalita života je pri určitých teda takýchto zásadných a agresívnych, povedzme, typoch terapií adekvátna? To je veľmi ťažká otázka, samozrejme, pretože každý je individuálny, každý má inú enzymatickú výbavu, každý to teda istým spôsobom inak znáša. Každý, kto príde, tak sa nerobí si nejaké ilúzie na tej ambulancii, si ľudia porozprávajú medzi sebou, čo podstúpili a čo nepodstúpili. A už prichádza samozrejme tá psychika, to je ten strach, ako to ja budem prežívať, čo sa mňa vždy zhoršuje veci ako také. Pozrite sa, sú ľudia, ktorí obrazne povedané po chemoterapii sa nezakašľú, ide a dá si steak a nie je mu nič. Sú ľudia, ktorí po chemoterapii tej istej, pre tú istú diagnózu zaľahnú a týždeň sa nevedia pohnúť z postele. Ako nič iné s tým nevieme urobiť, len to, že môžeme povedať, že je nám to ľúto a povedali sme a urobili sme všetko preto, aby sa také niečo nestalo. Tu len spomeniem takú odbočku, spomínali ste cigánsku populáciu, tá je naozaj... Pán Huďo, áno, tá je naozaj iná. Áno, v rámci nášho diskusie. Tá je naozaj iná, bez toho, aby sme boli nejakí rasisti, raz si povedať. Keby ste cigánovi dali takú istú liečbu, ako dáte naozaj bielemu, tak na ňu zomrie. Respektíve následky budú katastrofálne. Súvisí to jednoznačne s tou, či v podstate sa dáva, aby som úprimný, medzi 70 a 80% to, čo sa dáva bežnej slovenskej populácii. Lebo ten človek by na tú liečbu jednoznačne zomrel. A znova sme pri tom jadre pudla, preto som naschvál to vytiahol, bez toho, aby som chcel na niečo poukazovať. Jednoducho, každý je iný a sú skupiny ľudí, ktorí to nebudú znášať nikdy dobre a naozaj musíte byť veľmi v strehu, čo sa ide diať. A koniec koncov, viete, na to, aby ste niekomu mohli liečiť, tak na to potrebujete v súčasnej dobe minimálne 2 atestácie onkologicky. Nemôže prísť niekto z fakulty a povedať, že ja idem liečiť figuboru. Najprv musí mať, bolo to tak, že musí mať internistickú atestáciu, teraz je tzv. Internistický kmeň, čo sa vlastne rovná, a potom nastúpi nastavová atestácia, ktorá je klinická onkológia.
dovtedy nemôžete sa toho človeka a priori samostatne ani len dotknúť. K tomuto by som rád sa spýtal jednu vec, keď hovoríte o tej odbornosti, lebo jedna vec je samozrejme otázka metód, o tom sa môžeme samozrejme baviť, ako sprivrženci rôznych ako táborov, môžeme rôzne názory, že takáto metóda je účinná, takáto, ale otázka je teraz, kto s tými metódami pracuje a ja som vlastne sa v rámci tej témy rakovina stretol aj vlastne na vaše vlastné odporúčanie s vašim úspešne vyliečeným pacientom, ktorý vlastne hovoril, že podľa jeho názoru mal veľké šťastie a že vďaka tomu žije, že sa vlastne dostal do rúk konkrétne vášho tímu, vtedy ešte v Národnom onkologickom ústave a že tam boli teda ľudia, ktorí takisto sa podarilo ich v tom Národnom onkologickom ústave zachrániť, ale že tí prišli z nejakých menších nemocníc, kde boli podľa tohto pána, samozrejme laika, nie odborníka, dokatovaní, doslova použil výraz, nejakými onkológmi z menších miest. Neviem, či vy sa s týmto teraz totožňujete, alebo nie, že či teda je to niečo tak vysoko špecifické, že človek musí mať teda sakra šťastie, že sa dostane do rúk len pár naozaj ľudí, ktorí s tým vedia robiť, lebo takto mi to z toho ako keby vyplývalo. Áno. Áno. Ťažko mi to ide zrdla, ale áno. Aj dubbing by som tam. Lebo pozrite sa, ja to poviem ešte inakšie. Keď sa napríklad v Nemecku robila veľká štúdia pre Hodgkina, kde extrémne záleží od toho, čo na tom zobracovacej technike vidíte a podľa toho sa rozhodujete o súde, konkrétne mám na mysli CT, čo budete ďalej robiť, tak treba povedať jednoznačne, že tento nález museli posúdiť naraz 3 odborníci nezávisle. Ale len v tom prípade, ak sa zhodovali, tak sa mohlo ísť ďalej. To na Slovensku a priori neexistuje. To isté, operácia mamografia, bežne však o nej diskutovali. Spomínal som, že neodporúča sa pre ženy pod 40 rokov. Takisto, pokiaľ sa hodnotí mamografické vyšetrenie, bolo to v Heidelbergu, znova číslo 3. Tuto posúdi jeden a potom sa tá žena moce od Piláta ku Kajfášovi, nikto nie je rozhodnúť, čo sa vlastne má diať. Odpoveď áno. My nepozývame teda len iný, povedzme ten konvenčný názor, aj keď teda v prípade pána doktora by som o konvencii rozhodne nehovoril, ale o konvencii v tom slovom zmysle chápania reality a skutočnosti okolo nej, ale ja by som si dovolil ešte pozvať na pódium aj asi Marian lepšie predstaviť ďalších teda ľudí, ktorí možno vytvoria to, čo my sa snažíme vždy, o čo sa snažíme vždy, a to je takéto názorové možno trenie, kde možno budú mať iný pohľad na to, o čom sa rozprávame, aby sme to možno posunuli a možno aby vytvorili pre vás nejakú diskusiu, ktorá bude inšpiratívnou a zaujímavou, lebo naozaj tie tábory na pohľady alebo na akoby aj vieru, lebo už sa dostávame asi aj do stavu, keďže aj vašimi slovami nevieme teda, čo to rakovina je. Tým pádom neznamená, že dnes a nikdy nebudeme vedieť, čo to je, ale v skutočnosti sa ocitáme stále tvárou v tvár akémusi veľkému, do veľkej miere neznámu. Takže samozrejme sú celkom logické snahy ľudí, ktorí sa snažia s týmto ochorením zápasiť aj inými spôsobmi, ako ponúka teda tá tradičná konvenčná medicína. Môžeš pokračovať ďalej? Len taká poznámočka, že hádam, je to dneska prvýkrát, čo sa nám tu na malej scéne podarilo, alebo teda dúfame, že podarí vytvoriť nejaké názorové trenie, lebo keď sme mali samozrejme iné témy, ale september 2001, tak tam sa nám nepodarilo názorového oponenta sem priviesť. A teda ja by som rád teda uviedol 2 dámy, ktoré takisto sme ich oslovili v tej téme rakovina a ktoré sa zaoberajú alternatívnou medicínou podľa doktora Jonáša, detoxikačnou, a vidím, že už prichádzajú. Dobrý večer, prajem. Takže to sú pani Elena Makovicová a Andrea Dreveniaková. Dobrý večer.
Pani Dreveňáková, neviem, či môžem prezradiť niečo z vášho pozadia, lebo ste trošku opatrne viete, o čo myslím, že teda pani Dreveňáková je bývala vlastne zamestnankyňa farmaceutických firiem na Slovensku, ktorá teda tvrdí, že ak to teda môžem parafrazovať, že dostala nejako svedomie a že nemala už teda ten žalúdok, alebo ako to nazývať, proste pracovať ďalej v tomto segmente. Asi by bolo dobre skôr, ako teda nastane nejaká diskusia, trošku priblížiť vôbec tú detoxikačnú medicínu podľa doktora Jonáša, aby vlastne aj divákom bolo jasné, že vlastne z akej platformy vy vychádzate a na čom vlastne máte toto celé založené. Aj čo sa týka teda nejakého iného spôsobu diagnostiky a iného spôsobu potom aj riešenia vlastne tých ochorení. Mikrofón je tu. Stačí to takto držať. Dobrý večer. Bolo tu spomenuté veľakrát, že sa očakáva nejaké trénie. Hej? No, či nastane alebo nenastane, uvidíme. Čo sa týka tej metódy, ktorú používame, tak samozrejme klasickou školskou medicínou sú to metódy, ktoré sú zaznávané. Hej. Neviem vám úplne vysvetliť presne ani tie naše prístroje. Viem povedať len, že fungujú na báze kvantovej fyziky a meraní frekvencií. Druhá vec je, že ja túto metódu praktizujem s nejakými klientami alebo pacientami. Ja nie som lekár, nemôžem hovoriť o pacientoch. Len 2 roky. Hej? Ale moja kolegyňa Jelenka Makovicová sa venuje tejto metóde a venuje sa tej cielenej detoxikácii. Podľa doktora Jonáša dlhšie obdobie, je to viac než 8 rokov, čiže ona tiež, dá sa povedať, že pomohla mnohým, neviem to vyjadriť, či stovkám alebo tisíckam ľudí. Nejde možno o to, aká je to metóda, ale ide o to, čo sa potom ďalej s tými ľuďmi deje. Metóda doktora Jonáša sa nazýva riadená cielená detoxikácia. Doktor Jonáš je lekár, kontrolovaná, lebo my... Ďakujem, že ma doplníš. Ide o to, že my týmito síce, hovorím, že väčšinou zaznávanou metódou väčšinou, my zistíme záťaže v organizme. Zistíme záťaže mikrobiálne, metabolické, ďalej vieme vyčísliť alebo vieme zistiť záťaže ťažkými kovmi. A keď hovoríme o rakovine, ale to je jedno, či hovoríme o rakovine alebo o akejkoľvek chorobe, tak tie choroby sú komplexné. Hej? A ja jediné, čo vyčítam systému západnej medicíny, je to, že rieši jednotlivé prípady izolovane. Hej? A v prípade, povedzme, rakoviny ako takej, naozaj sa orientujeme len na ten nádor a len na to jedno miesto a pritom ide o to, že keď už sa ten nádor objaví, tak v tom organizme musia dlhodobo prebiehať nedobré procesy a ten nádor je už len tým výsledkom. A o čo sa my snažíme? O to, aby čo najviac ľudí si uvedomilo, že naše zdravie je v našich rukách a aby sme sa venovali naozaj prevencii, hej, a ovplyvnili to, čo môžeme ovplyvniť, čo je v našich rukách. A to je to, čo jeme, to, čo pijeme, akým spôsobom života žijeme. Aby sa ten čas, kedy sa dostaneme, povedzme, k pánovi doktorovi, teda chceme sa dostať k nemu radšej ako k nejakým iným odborníkom, ako sme počuli, tak aby sme ten čas oddialili. Hej. To je našim cieľom, alebo to je to, čo robíme my. No, tá podstatná otázka, predstavili ste to, podstatná otázka asi, na ktorej by mala tá diskusia teraz prebiehať, je, že komu sa čo podarilo. Pretože ja takisto mám skúsenosť s inými typmi, povedzme, liečenia rakoviny. Sú ale aj ľudia, ktorí, skrátka, bavili sme sa o tom aj s pánom doktorom, z nejakých dôvodov im vlastných a nemusia ich možno ani rozoberať pred nami, nechcú o tom príliš hovoriť. To znamená, že asi treba potom už v takomto nejakom názorovom dueli hovoriť o tom, že aké sú fakty na jednej strane, aký je počet teda vyliečených, aké sú naozaj, v tomto zmysle sa musí asi argumentovať, aké sú výsledky v
prostredí, teda v tom, ktorom hovoríte vy, vyliečených pacientov práve metodou, ktorú máte. A možno takisto by ma zaujímalo aj počas praxe pána doktora, koľko sa podarilo vyliečiť teda onkologických prípadov práve spôsobom, akým ho liečite vy. Ale najprv teda otázka na vás, že keby ste to mohli nejakým spôsobom špecifikovať, čo znamená teda ten počet vyliečených pacientov, alebo ak nám to približte, ako to vieme nejako uchopiť. No, tu sa obávam, že vás sklamem, keďže ide o alternatívne spôsoby, ktoré robíme. My nemáme ani prostriedky, ani teda nie je našim cieľom robiť nejakú štatistiku. Hej? Čiže ani tí lekári, ktorých metódy my používame, tak nerobia takéto štúdie, aké chcete vypočuť. Počet vyliečených pacientov a v prípade tej rakoviny je to veľmi ťažké hovoriť, lebo tam naozaj je to od prípadu k prípadu, ako už to povedal aj pán doktor, takže ja vám nedám takéto údaje. No, ja viem, ako vyzerajú ľudia, ktorí prídu ku nám, a keďže sme alternatívna medicína, tak väčšina pacientov s rakovinou, ktorí už zavítajú ku nám, sú takí, kde už konvenčné metódy zlyhali, alebo tí ľudia už sú tak devastovaní, že ak prídu ku nám, je veľmi ťažké hovoriť, že my sme niekoho zachránili, alebo my pomáhame skôr ľuďom k tomu, aby sa ku nám v takom stave nedostali. Hej? Lebo keď príde človek, ktorý už absolvoval všetku konvenčnú terapiu, ktorá mu bola doporučená, nejakú chemoterapiu, radioterapiu, imunitný systém toho človeka je tak zničený, že naše informatívne preparáty a rastlinné zložky naozaj už pomôcť nemôžu. My tam môžeme pomôcť v prípade, ak ten imunitný, slušnejšie zomrieť, alebo... Nezomierať. Dobrý večer. Dokážeme už len to, aby sme tie posledné dni toho života tomu pacientovi troška, v našom ponímaní klientovi troška skultúrnili. Ale keďže ste sa pýtal na nejakú štatistiku, skutočne tú štatistiku nerobíme. Nikdy ma to nenapadlo, aby som si počítala ľudí, ktorých som z niečoho nejakým spôsobom alternatívnej medicíny alebo alternatívnym spôsobom vyliečila, ak to vôbec môžem povedať, lebo v alternatívnej medicíne sa tento výraz nepoužíva. Nikdy ma to nenapadlo, ale ak vám stačí, ja som tá, ktorá pred 10 rokmi stála pred rozhodnutím, a teraz čo? Mala som 38 rokov, mala som rodinu, mala som dieťa. V 38 rokoch mi zomrela moja mama, ja som mala 6 rokov a stala som pred rozhodnutím, sú tu na vysoké onkomarkéry, je tam problém, hej? To je presne to, na čo by som chcela nadviazať u pána docenta, čo sa nerobí na Slovensku, aby sa nejaký ten problém konzultoval s 3 lekármi alebo s 3 odborníkmi, hej? Tam je to o tom, že som sa musela rozhodnúť sama. Konzultovala som to, áno, presne s 3. Bola to priama moja rodina, boli to moji kamaráti, boli to moji známi. Neviem, či to môžem nazvať šťastím alebo nešťastím. Nezhodli sa na tom, čo odoperovať. A to ma posunulo niekde inde. Začala som svoj zdravotný stav riešiť alternatívnou medicínou. Dnes je to 10 rokov, sedím tu. Vy ste mali zvýšené onkomarkery? Áno. Každopádne, ale ak sa budem baviť v nejakej vecnej rovine a obávam sa, že teda iné prostriedky, iné nám vlastne neostáva, ako vyložiť karty na stôl a povedať teda, čo je rezultátom na jednej alebo na druhej strane, že čo teda sa podarilo alebo nepodarilo, lebo asi naozaj ťažko môžeme operovať teraz s pojmami, že to nesledujeme, alebo tak, lebo práve na tom je založená tá exaktná medicína. A ja si myslím, že celkom správne tá exaktnosť by mala naozaj spočívať v tom, že do akej miery my sme schopní odargumentovať a dokázať teda to, čo tvrdíme. A to by asi malo byť takým základným kritériom od toho, čo sa tu bavíme, ale nechám aj pána doktora možno zareagovať, ak máte niečo k tomu, že možno...
malú poznámku a potom prečítať taký koncept. Viete, onkomarker je vec, ktorá straší Slovensko odtedy, čo sa zaviedla. Onkomarker jednoznačne diagnózu nerobí, ale ju len potvrdzuje. To je základné heslo. Na margo tých odborníkov, ja som nehovoril o tom, že rozhodujú o stave, ja som hovoril o diagnostikoch, čo sú dve rozličné veci. Keď pacient by mal vždy mať právo, a dokonca počas praxe som im to štandardne odporúčal, dostať tzv. Second opinion. To nie je trojité opinion, ale second. Máme veľmi slušné pracoviská, sú v Brne, vo Viedni, v Prahe, just to mention a few, aby sme sa dostali do obrazu. Takže toľko na margo to, čo ste hovorili vy. A teraz poďme k tej evidencii. V podstate my sme to rozoberali spolu. Táto medicína, ktorú momentálne robíme, je taká, aká je prísne materialistická. Vyhrala, sme sa rozprávali, sme bohužiaľ ponorení v tej hmote, možno preto, aby sme sa niečo naučili, ale treba povedať jednoznačne, že tou hmotou sa istým spôsobom musíme naučiť pracovať. Hmotou pracujeme tak, že aspoň v tom systéme, v ktorom sme ponorení, že sa správame prísne racionálne. Ja tvrdím stále, že teória je, Bohom je experiment. Inými slovami, ak chceme hovoriť o tej štatistike a exaktnosti, tak tiež nie je pravda, že lekári nerobia štatistiku. Ja mám odpublikovaných niekoľko prác, ktorom porovnával som výsledky liečby pri stovkách pacientov a jednoznačne sa ukazuje, a tam potom už platia tie štatistické P menej ako 0,0, to sú tie také kritériá, nechcem tu rozvádzať, kde jednoznačne vidno, ktorá metóda je lepšia. Väčšinou sa robia dve ramená, aby to nebolo príliš komplikované. A ja takých prác mám pomerne veľa a môžem ich hocikedy, a každý si ich môže pozrieť na webe, pretože sú prístupné aspoň pod mojím menom, ako sa volajú. Je to liečba Hodgkinov, liečba non-Hodgkinových lymfómov, liečba myelómu, liečba karcinómu prsníka, liečba respektíve spontánna regresia nádorov, ktorú veľmi pekne začal ten pán doktor hovoriť. Čiže tých prác môžem ich hocikedy ocitovať a súraz. A nie sú dané na web tak, že teda dal som ich na web. Ten proces je pre laika istým spôsobom často nepochopiteľný, ale je to tzv. Peer-reviewed, čo znamená, že vy robotu pošlete a podľa kvality časopisu odošlete do toho časopisu a posudzujú dvaja až niekedy podľa špičkových časov 5 reviewery a iba na základe zhody v ich názoroch to dokážete doslova predať, samozrejme to parafrázujem, do publikačného procesu a môžem povedať, že za svoju skoro tak ešte ako decko 39-ročnú kariéru tých súbojov s editormi a reviewermi boli mraky a môžem to hocikedy doložiť. Takže jednoznačne tie veci, ktoré nie sú dané na web, že ja som si to tam uložil, ale prešlo to cez istý veľmi prísny peer-reviewed proces, ktorý ja nedokážem absolútne nejako ovplyvniť. Napriek tomu, aj vy sám ste hovorili, ale to nie len zaznieva z vašich úst, že aj v špičkových, dokonca renomovaných časopisoch sa častokrát práve kvôli tomu, že sa snažia vedci, lekári zaskvieť pred publikom, to je to, o čom hovoríte, že ano. Tá skutočná medicína a veda by sa mala rodiť v tichu a kontemplácii a nie teda s tým chcením byť vo svetle reflektorov, tak častokrát sa tam uvádzajú niektoré, alebo teda výsledky, ktoré sa nakoniec ukazuje, že neboli úplne celkom také, ako na prvý pohľad vyzeralo, že napokon, keď sa prejde k dôslednejšiemu teda skúmaniu, tak napokon sa zistí, že to nie je tak, ako sa hovorí. To je len na margo toho. Ja by som dal takú možno otázku štatistickú, možno by to zaujímalo asi aj divákov. Koľko sa napríklad, ak máte takú informáciu samozrejme, podarilo, povedzme percentuálne, ak by sme to vedeli nejako tak nejak zadefinovať, podarilo percentuálne vyliečiť pacientov s tými ťažšími typmi ochorení na rakovinu, ako je napríklad rakovina plúc, rakovina žalúdka alebo hrubého čreva na Slovensku. Ako by to asi vyzeralo v týchto číslach? Takto treba povedať jednoznačne, že znova, každý nádorový proces má isté svoje štádia. To znamená, že má od 1, keď je lokalizovaný, až po 4, keď sú metastázy. Čiže zase to nie je únik, zase musíme to rozdeliť do tých podskupín a v zásade
keď od jednotky, povedzme si, elementárny prípad karcinómu prostaty je prvé až druhé štádium, do 5 rokov pri správnej liečbe prežíva 95% pacientov. Karcinóm prsníka, prvé, druhé štádium, keď teda tá liečba nie je ešte paliatívna, v podstate sa rieši chirurgicky, čoraz sa tie metódy zjemňujú, či nemusí sa odstrániť celý prsník. Znova sme pri čísle 90% päťročné prežitie. Čiže inými slovami, ja len chcem zdôrazniť, a to je jednoznačne treba povedať, že hovoriť o rakovine ako komplexe sa nemá. To prídeme hneď k nejakým depresívnym, alebo naopak veľmi podľa toho, čo zoberiete. A takisto sa nemá hovoriť o rakovine, teda o jednotlivej diagnoze, pokiaľ ide o to, že aké má štádiovosť. Karcinóm hrubého čreva jednotku, dvojku vyliečíte tak, že odrežete kus čreva a je pokoj svätý. A nikdy ten pacient sa karcinóm hrubého čreva nevracia. Problém je v tom, že ten záchyt je neskorý. To je jedna vec. A poďme sa spýtať, aké percentuál, tak ja môžem povedať sám seba, predtým, ak sme začali transplantovať, tak non-Hodgkinov lymfómy, ten, ktorý sa vrátil, opakujem, ktorý sa vrátil, čiže nie ten, ktorý už my sme ho nevideli, tak vyliečiteľnosť návratného bola 0%. Keď sme zavedli transplantáciu takýchto, ktorí sa vrátil, tak vyliečiteľnosť dlhodobá, opakujem, to nikdy o vyliečiteľnosti sa nedá rozprávať, pokiaľ ten pacient už nádorový proces mal, tak je 40%. Keď zoberiete Hodgkiny, principiálne, keď Hodgkin, ktorý je mimoriadne dobre citlivý na liečbu, ale v podstate tiež na neho umierajú, a hlavne mladí ľudia, tak tí, ktorí, keby nebola transplantácia pomocou istých špeciálnych techník, tak zomieral na ňu každý. Keď sa nepoužili tie špeciálne techniky, tak 40% bolo dlhové prežitie, a keď sa použili tie čistiace tzv. Techniky, tak o dlhodobé prežitie je skoro 80%. No inými slovami, viete, vždy treba hovoriť o konkrétnych diagnózach, a toto je publikované. A ešte z hľadiska tej matérie, viete, to už povedal Faraday, že work, finish, publish. Na druhej strane, to, čo sme hovorili aj v tých špičkových časopisoch, je to napríklad, ja s tomu hovorím, že teraz prebehla tlačová správa a hlavne to uverejnili smetiari, ktorí už vyregenerovali na Slovensku asi 15 nositeľov Nobelových cien. Takže je to tak, že bunky sú schopné, keď ich namočíte, ja hovorím v octe, tak sa vráti, to pH je nízke, vráti do takého stavu, že sa s nich dajú pluripotentné. Toto vyšlo v časopise Nature, bol totálny podvod, a ako na margo, bohužiaľ dodávam, že šéf laboratória z Japonska sa nakoniec obesil. No, pán doktor, možno to obráťme, aby sme... Ja nechcem asi nedospejeme ani k nejakému príliš optimistickému, ani príliš negatívnemu výsledku. Ten prvý by bol možno teda lepší, ale tá úmrtnosť predsa len na toto ochorenie na Slovensku, a schválne báme sa teda o tých hlavných, tých mainstreamových typoch ochorení, ako je napríklad to, čo som povedal, ochorenie rakoviny pľúc, alebo povedzme žalúdka, hrubého čreva a tak ďalej. To, čo ste spomenali, prsníka štvorky. Áno, to je non-Hodgkinov lymfóm a tak ďalej, tak sú v tom percentuálnom zastúpení predsa len... Určite áno, to máte pravdu. V takomto marginálnom postavení. Ale to samozrejme neznižuje význam úspechov v liečbe týchto ochorení, typov ochorení. Aká je teda podľa vás prognóza? Pretože máme naozaj tú úmrtnosť, tam sme spomenuli aj to Slovensko v zaradení štatistík v rámci Európskej únie a vôbec vo svete, je teda dosť vysoké. Dobre, takto, poďme od konca. To Slovensko je vysoké a rovnako vysoké je Maďarsko. Maďarsko ešte vyššie. Áno, a to sú červené flaky hlavne na tej mape svieťa, a to sa súvisí s karcinóm hrubého čreva. No ako žijeme, tak zomrieme. Pokiaľ budeme zúdené, pokiaľ sa bude napchávať všetkými tými masnotami, tak pokiaľ budeme chlastať samohonku, tak potom už nedá sa nič robiť, tak takto to dopadne. Inými slovami, ťažko hľadať riešenie, pokiaľ my ako populácia alebo národ nerobíme zásadnú zmenu. Japonci mali najvyššiu incidenciu karcinómu žalúdka na svete. Zistili, že to pochádza zo suši, údenej súrovej ryby. Prestalo sa to používať. Niečo musíme preto urobiť. Niečo sa musí stať, na to, aby sme si sami ako toto. No a teraz poďme k tej prvej časti. Viete, otázky. To je totiž o mnoho zložitejšie, ako sa napríklad. Vy ste spomenuli, do výskumu rakoviny sa dá $1 miliarda. Ja sa spýtam, koľko stojí jedna lietadlová loď? Koľko je rozpočet Pentagónu na rok?
pán určite bude vedieť 600 miliárd. Tak, myslím, že teraz je 700. No úžasné, Amerika, fantastické. Dobre, inými slovami, pokiaľ my naozaj si nepovieme, že ideme na to poctivo a od podlahy, pokiaľ sa budeme kasať miliardov, keď niekto vyhodí 600 alebo 700 len tak do vzduchu, tak asi sa nedostaneme nikam. To je, všimnite si teraz slovenská veda, úboho subfinancovaná, opakujem, len možno smetiari generujú nositeľov Nobelovej ceny tu na Slovensku a tak ďalej, ale to teraz hovorím naozaj sarkasticky, ospravedlňujem sa za to, ale principiálne to je prvý aspekt. A druhý aspekt je to, že dobre, poďme to riešiť a tá cesta sa zdá, že už existuje. Aj ten pán to spomínal a to mňa to mimoriadne potešilo, že existuje spontánna regresia nádorov. Ja som sám povedal, že to existuje. Nebeží to síce tak rýchlo, ako to on spomína. No a o tom vieme už, teda ja určite, 11 rokov a postupne živoríme a ideme ďalej pomaly linky. Tak sa sústredíme na nejaký fenomén, ktorý dokážeme istým spôsobom preraziť, ale tam sú samozrejme dve otázky, alebo vzniknú dva problémy. Prvá otázka, ako býva dobrým zvykom v tomto materiálnom svete, peňazí. A druhá otázka je inšpirácia. Tá nepríde len tak sama od seba. Ako kedy sa hovorilo, že nie je človek geniálny, ale že má génia. Lebo ten génius mu príde od niekaľ inakáďal. Houk. Nie je teda, či otázka, rád by som to tiež nejako zareagoval a možno, že to nakoniec formulujeme aj do nejakej otázky. Je to otázka práve prevencie. Vlastne vy ste, pán doktor, už to naznačil, hej, o tom, že ako sa Slováci strávujú. A ja pokiaľ som to pochopil, keď sa bavíme napríklad o tejto detoxikačnej medicíne, ktorú predstavujú tu na dámy, že to ani nejde o liečenie onkologických pacientov ako takých, ale možno skôr o riešenie nejakých zdravotných problémov, ktoré ak by sa nepodchytili, tak by do tej rakoviny už v tom, ako ju chápeme, by vlastne prešli. Čiže a je tu samozrejme pohľad, ktorý práve, teda, pokiaľ viem, nielen táto, ale aj iné alternatívne smery vlastne presadzujú, že teda rakovina je problém v prvom rade imunitného systému, ktorý vlastne tým, že oslabne, tak prestane vlastne likvidovať tie rakovinotvorné bunky, ktoré sa stále v tom tele vytvárajú. A teda tá otázka by bola, že či potom nie je schodnejšia cesta ako sústreďovania sa na liečenie rakoviny, či by teda nemala byť sústreďovanie sa na to, aby tú rakovinu ľudia teda vôbec nedostávali. Ja ešte spomeniem, teraz mi napadá, že keď sme hovorili o tej strave, tak Maďarsko je na tom horšie a čo sa týka vôbec nejakých regiónov slovenských, tak myslím, že vychádzalo najhoršie Južné Slovensko, tam do súvislosti Maďarská práve s tým, čo vy hovoríte. No ale na druhej strane mi teraz tak napadá na Okinave, to asi o tomto fenoméne viete, tam sa skrátka naozaj nejak príliš nevyhýbajú, tam to není iba o suši alebo iba o rybách, tam proste sa dožívajú ľudia štatisticky jednou z najvyšších teda kvocientov v veku, v dlhovekosti, tak že to je tiež taký zaujímavý fenomén, že napríklad Masajovia, ale behajú a teda chodia tam, majú trošku niečo iné, to nehovorím o rakovine, ale tam majú povedzme nízku hladinu cholesterolu aj napriek tomu, že pijú surovú krávskú krv a tak ďalej medzi tým. To je nepočul som. Tak ako, dobre, ale na druhej strane viete, ktorý je národ najdlhovekejší na západnej pologuli? Viete alebo neviete? Nebudem testovať. Asi nie. Na Kube. Sú chudobní a vzdelaní a zdraví. To sú tri veci, ktoré jednoznačne. Kuba. Tak máme to? Áno. Aj tá Havanka, aj ten rumík niekedy urobí dobre. S mierou samozrejme. Jasné, to máte pravdu. Viete, na druhej strane, kedysi najčastejším karcinómom, ale najčastejším nádorovým ochorením bol karcinom pečene. A ten karcinom pečene najčastejším ochorením v Číne. Súvisí so s tým premorenosťou vírusmi, a to je napríklad hepatitida B, ktorou je premorený na svete momentálne 2 miliardy ľudí. Sú premorené 2 miliardy ľudí. A hepatitida C 350 miliónov ľudí. Veľmi hrubé odhady. To znamená, že viete, tu na Slovensku môžeme to
hrubé črevo samozrejme, môžeme priradiť dietným návykom, smoking a podobné drobnosti, ale ten najčastejší druh nádorové ochorenia môže jednoznačne priradiť hepatitide B. Čiže zase, pokiaľ nebude, oproti B-čku už je očkovanie, však očkovaní sme aj my všetci zdravotní pracovníci povinne proti tomu, ale C-čko, tá sa nedarí. Ale napriek tomu do tých chudobných oblastí, čiže ten problém nádorového ochorenia nepochádza ani z tej prevencie, ale je jednoznačne sociálny. Tamto očkovaciu látku nemá kto kúpiť, nemáte za čo sa ňou ako... No. Keby sa aby sme dali priestor, ja dávam ešte predtým, poviem, že k tej strave takisto pochádza z lekárskeho prostredia, že teda fungujeme v nejakom svete frekvencií. Koniec koncov hovoril som aj o Sheldrakeovi a morfických rezonanciách, hovorili sme tu o nejakých frekvenciách, ktoré majú potraviny, ten rebríček frekvenčného pásma sa najčastejšie teda uvádza, že sú to práve tie zelené rastliny a potom postupne to ide dole a že nejde k hamburgeru a smrti. A hovorí sa tam o myslím, megahertzoch, a nie podstatné, ale proste existujú nejaké frekvenčné pásma z takzvaných tých zdravých produktov, zdravých potravín a nezdravých. Tak možno skúste k tomuto. No, my s kolegyňou sme prijali pozvanie tu hlavne kvôli tomu, aby sme skôr ako sa venovali takým tým štatistikám, lebo naozaj neviem, že kde by to viedlo naše úspechy nás dvoch, alebo koľkých ďalších našich kolegov, alebo doktora Jonáša ako takého, ktorý tú detoxikáciu robí nejakých 20-30 rokov. Skôr ide o tie výsledky a samozrejme je to v rovine tej prevencie. To je to, čo chceme my, aby si ľudia uvedomili, že ten životný štýl, ktorý vedieme, tak nás naozaj povedie len k tým chorobám a možno aj k tej jednej, ktorou sme všetci strášení, k tej rakovine. Aby sme možno ináč jedli, počúvali viac svoje telo, aby sme doplnili vitamíny a minerály, ktoré naozaj strácame a ktoré v dnešnej strave a v dnešnej zelenine a ovoci, ktoré vieme zohnať, tak naozaj nie je v takom množstve, takže treba tie výživové doplnky a treba robiť tú suplementáciu vitamínov, minerálov, stopových prvkov, čo nám chýba, plus tá detoxikácia. A ako aj pán doktora, všetci dobre vieme, že veľa patogénov, mikroorganizmov je spájaných s rakovinou. Že sú prokancerogénne vírusy, prokancerogénne parazity, baktérie, ktoré sú v tele, kandida a iné plesne, ktoré sú v organizme každého človeka, ktorý tú rakovinu má aj vo vyššej miere. No a to je práve to, čo robíme my. Snažíme sa znížiť ten zápalový proces, znížiť to prekyslenie dostupnými prostriedkami a takto možno sa naozaj vyhnúť, respektíve oddialiť ten čas, kedy sa tá nejaká choroba, to je jedno, ktorá civilizačná choroba, ale každý máme nejakú tú genetickú predispozíciu a každý na nejaké to ochorenie z tohto sveta odídeme. A my sa snažíme oddialiť ten čas, kedy ten človek začne tie príznaky tých chorôb mať. Asi v kocke. Tam musia byť splnené tie určité na to, aby sa spustilo v tele čokoľvek, čo nazveme chorobou, je to úplne jedno, musia byť splnené určité kritériá, musia byť proste, bez ničoho sa v tele nevytvorí žiadna choroba, absolútne žiadna. A tie kritériá sú už spomenuté prekyslenie tela, v každom prípade sú to patogény, ktoré k tomu pán doktor sa síce na mňa pozerá dosť takže o čom to rozprávam, ale pokiaľ nebudú v tele splnené určité predpoklady, choroba sa nespustí. Je to jednoznačné. Ako tu kľudne môžeme viesť boj, debatu, slovný, neslovný, je mi to jedno, proste je to tak, áno. Je to tak, je to nesporné a pokiaľ sa tieto predpoklady z tela nejakým tieto záťaže toxické z tela nejakým spôsobom, nejakým alternatívnym, my vieme, akým odstránia, ľudia žijú, ľudia sa zbavujú chorôb, sedím tu koniec koncov ja, ktorá som mala asi 6 druhov autoimunitných ochorení, dnes nemám ani jedno, čiže som tu
Mala som autoimunitnú štítnu žľazu, mala som cukrovku 2. typu, mala som arterosklerózu, mala som sklerodermu a budem menovať ďalej. Myslím, že dosť na to, aby som tu na pred očami sedela ako čistý dôkaz a skutočne odprisahám na čokoľvek si zmyslíte, riešila som svoj zdravotný stav jedine tým, že som bola na seba abnormálne prísna, zmenila som celú životosprávu a skutočne som nesiahla po jednom chemickom lieku, po jednom jedinom. Liečila som sa 10 rokov, teda už samozrejme, že nie, tie prvé 3 roky bola len čiste informačná medicína a doplnky výživy, ktorými som sa ja z toho dostala. Ja si myslím, že to najrozumnejšie, čo môžem ja v tejto chvíli spraviť, je dať rozum publiku. A to znamená, poďme sa baviť spoločne o tom, že ak pravdepodobne mnohí z vás prišli kvôli tomu, že sa chcú niečo spýtať našich hostí a práve na tom možno alternatívnom pohľade alebo pohľade teda odborníka, ktorý sa tomu venuje v praxi, sa môžeme možno dozvedieť úplne konkrétne a viac ohľadne teda toho, ako a kde by mohli vznikať nejaké nádeje. Napokon asi ja si dovolím tvrdiť, pán doktor, a takisto mi je sympatické teda to rozhorčenie. Ja osobne poznám v živote veľa ľudí, ktorí sa dokázali nielen teda z tejto choroby, ale aj z iných chorôb dostať práve tak, že sa nejak inak naladili. Človek a pacient sa musí najprv chcieť uzdraviť, ten proces musí najprv prísť z nejakého vyššieho centra, nejakého príkazu, asi ktorý si musíme dať sami v sebe, v prísnej disciplíne, či to už je k diete, stravovaniu, ale to asi by nestačilo. Samozrejme, potom ten proces pokračuje ďalej a tak potrebujeme mať aj samozrejme dostatok a kvantum informácií k tomu, aby sme sa niekam posunuli. A práve preto otváram tú diskusiu, poprosím, aby sme si zasvietili v sále a možno dali aj priestor teda našim divákom a môžete sa ako pýtať, ako prvá, nech sa páči. Ja som zubný lekár. Nie som úplne odveci, čiže trošku viem, o čom ste hovorili. Mám pomerne dlhú prax zubnú a stretala som už veľmi veľa ľudí, samozrejme aj s onkologickými ochoreniami. Celý môj život ma prenasledoval pocit, že v tejto oblasti, čo sa týka onkológie, medicína totálne zlyháva. Väčšinou pacientov, ktorí prišli s onkologickými ochoreniami, som videla, keď prišli do mojej ambulancie v pomerne dobrom stave a v poslednom štádiu to neboli ľudia, to boli zombie. Už ich doviedli na vozíku, mali šedozelenú farbu, boli bez zubí, nemali vlasy, pozerali na mňa ako pred smrťou a nakoniec som sa dozvedela, že už je koniec. Prichádzalo mi to ako veľmi nedôstojné, že medicína nielenže ich nevylieči, ale aj ten zbytok života im ešte tak dokaličí, že musia zomrieť v tak príšernom stave. To bolo veľmi veľké percento ľudí a z tých, čo sa vyliečilo, bolo veľmi málo. Väčšina tých dopadlo takto. Aj my máme onkologických pacientov a takisto takto dopadajú. Ja osobne mám taký názor, že my lekári vieme len vyrezávať, vypalovať, požarovať. To je všetko cudzie organizmov. Myslím si, že náš organizmus nepotrebuje takúto liečbu. Že je to vysoko nehumánne, ako liečíme ľudí. Že tá medicína by mala ľudí ozdravovať, nie otravovať a vypalovať. Že by sme mali všetky tie peniaze, ktoré dávame na zbrojenie a na všetky tieto veci venovať medicínu a výskumu. A treba skôr podporiť skutočne to zdravé v tom organizme, naučiť ho ubrániť sa tej rakovine. Aby sme skôr tú imunitu povzbudili, aby náš organizmus sa zdal zdravší a nie, aby sme zomierali ako zombíci. Preto si myslím, že táto liečba, ktorú vy možno uznávate, ja ju neuznávam, je skutočne krokom do prázdna. Je to trápenie ľudí. Až prídeme na to, ako tieto pani doktorky tu, alebo Irindo, až oni skutočne nájdu možno iný spôsob. Nehovorím, že oni, možno niekto iný. Potom si budeme môcť povedať, že sme lekári. Zatiaľ nie sme v tejto oblasti lekári. Sme traviči, vyrábači mŕtvol, kodiacich mŕtvol. Ja pláčem tam nad tými ľuďmi a musím im bohužiaľ povedať, je mi tak strašne ľúto, že vám neviem pomôcť. Tá chemoterapia, radioterapia, operačné zákroky. Niekedy mi to prípada, že tým operačným zákrokom len rozbehneme proces, ktorý by sa možno vlastným organizmom dal zvládnuť aj inak. Buňky, ktoré sú možno niekde ohraničené tým, že to celé
rieť ešte narežeme, tak dostaneme do pevného obehu a celý organizmus ešte viac zničíme. To je môj názor, ja tých ľudí vidím. Je to strašné sa pozerať na to. A videla som ich už veľmi veľa takto zomierať. Prepáčte, že som sa tak rozohnila, ale tento problém ma strašne celé roky dosť trápil. A ja som sa na to tiež pozerala a bolo mi ľúto. A desila som sa momentu, že možno raz ja budem na ich mieste. Budem sa musieť rýchlo rozhodnúť, čo budem robiť. Takže len toľko, prepáčte. Ďakujem, ja si dovolím zareagovať. Takýchto doktorov alebo lekárov, ako hovoríte vy, ale napokon myslím si, že aj pán doktor Lakota, je na svete viac. Ja som ich citoval aj v tom príspevku. Ja sám za seba nedovolím čokoľvek prejudikovať, pretože som absolútnym laikom, tak ako asi drvivá väčšina z nás. To, o čo tu v skutočnosti ide, okrem iného aj z toho, čo hovoríte, vyplýva. A mimochodom vyplýva aj z toho, čo som sa bavil aj s ďalšími lekármi, že naozaj tá farmaceutická lobby, ktorá v podstate zarába na tom, že vyrába tých zombies, tak sa zdá, že to je celkom výhodným biznisom a možno, teraz zakonšpiruje, možno výhodnejším, ako sú vyliečení pacienti. Možno je výhodnejšie, aby sme ich udržiavali. To naozaj, toto je veľmi silné, čo teraz hovorím, ale neodznieva to rozhodne ako moja nejaká idea. Odznieva to čím ďalej, tým mohutnejšie a čím ďalej ako častejší argument, ktorý tá teda druhá strana sa snaží argumentovať a snaží teda hovoriť o tých nevýhodách konvenčnej medicíny. Ale už poprosím pána doktora zareagovať. Zase by sme ho tu ako nemali ako martyra, tak myslím, že... Musím sa priznať, že nie som rozhodnutý, ako mám zareagovať. Poviem to čestne, ako ja môžem zareagovať mimoriadne súrovo a brutálne. To je prvý variant. Druhý variant môžem povedať, že každý má právo na svoj názor. Ja zuby neliečím, ja liečím nádorové ochorenia, čo je teda výrazný rozdiel v špecializáciách. A poviem to úprimne, každý človek, vrátane každého, kto z nás je v tejto sále, každý pacient, ktorý dokonca ochorie. Ja to hovorím tak, ešte inak. Pán Boh nám dal rozum na to, aby sme poznali, čo je dobré a čo je zlé. Dal nám slobodnú voľu, aby sme si vybrali medzi týmito variantami. Ergo, každý človek, ktorý ochorie, má právo si vybrať. Okrem samozrejme tých, ktorí sú ako deťmi a tých, ktorí sú právne exkulpovaní a zbavení svojej právnosti. Čiže v podstate každý. Berme to teda takto. Ja som lekár dospelých o deťoch. Dieťa, treba povedať jasne, že nie je malý dospelý. Veľa toho neviem. Za nikým som vo svojej praxi nebehal. Tým som povedal si všetko. Nikoho som nechytal za kus košele alebo za tričko a povedal, poď chytro, dám ti tú liečbu, lebo ja si myslím. Každý, kto prišiel za mnou, a nemôžem hovoriť za iných, lebo tu bol názor proti názoru, niečo odo mňa chcel. To je fakt. Ten sa nedá odškriepiť. To znamená, keď za mnou niekto prišiel, tak som predpokladal, že chce minimálne poradiť a maximálne pomôcť. Po vysvetlení toho, čo ju alebo tú osobu čaká, sa každý môže sám rozhodnúť, čo chce. Ak chce odísť, ja nemôžem nikoho priviazať pokiaľ nie ešte raz opakujem zbavený svojej právnosti, o vyšetrovací stôl, notabene o lôžko, reťazov a do ňoho pchať liečbu. To je absurdné, taká situácia neexistuje. Keď teda prišiel za mnou a predpokladal som, že po tom vysvetlení rozhodnutí tieto kúry, alebo teda tieto postupy, ktoré mu boli vysvetlené, ktoré sa hocikedy v priebehu liečby mohol na ne opýtať, toto všetko podstúpiť, tak v tom prípade ja osobne z hľadiska tej slobodnej vôle nevidím nejaký problém. Rozhodnutie každého dospelého človeka v mojej praxi bolo jednoznačne slobodné, nikto ho nikam netlačil a to rozhodnutie znelo, ja som prišiel ku tebe a ty ma lieč. Nebolo nikde napísané vylieč.
Pozor, to slovenčina má veľmi jednoznačnú a jemnú rozlišovaciu schopnosť tieto veci odlišiť. A úprimne povedané, vzhľadom na to, že som videl zomrieť, a dokonca mojimi rukami, nemyslím, že ja by som ich nikomu niečo ubližoval, ale vypisoval som tých 5 povestných listov pre liatke mŕtvého, videl takto stovky ľudí. Myslím, že tieto skúsenosti nemá nikto v tejto sále. A môžem jednoznačne povedať, že nejaká smrť nevyzerá pekne. Ja tvrdím, že každá smrť si zahrá svoje tango. Ak si niekto myslíte, alebo v tejto sále myslí, že bude umierať inak, ako že budú hrať fanfáry a že sa bude pritom usmievať, tak na zásadnom omyle. A bolo by dobre, keby sa z tohto omylu čím najskôr vyliečil. Tak mne sa zdá, že Rubens ale tak neodišiel tak nejak, že tragicky. Neviem, či poznáte ten príklad, ale ja osobne by som volil teda... Nepoznal som ho. Nie? Tak, dobre, ani ja som mnohých nepoznal, ale tak len poznám, čo o nich iní vedia a napísali. No, Rubens nemal teda, neboli tam fanfári, ale podarilo sa mu teda, myslím, za celkom príjemných okolností, vzhľadom na to, že maloval veľa žien. Aj kolegovi Čechovovi. Áno? No, áno. Vidíte, takže možno, že tam to nebolo až také teda hrozné, aby sme to trošku odľahčili, aby sme tu nemali nejaké slzavé údolie aj u nás. Ja by som si dovolil možno trošku oponovať, ak sa neurazíte. Ale prečo by som mal urážať? Dobre, aby to bolo pekne sformulované. Tak ja by som teda oponoval, pán doktor, v tom slova zmysle, že no áno, môžeme sa rozhodnúť, ale otázne je, že na základe čoho sa rozhodujeme. Ak nám ten mainstream, hovoríme znova o médiách, ak nám akási paradigma hovorí a nie káže tak, že to musíme, ako imperatívne, ale skrátka, že nás nejakým spôsobom už niekam naviguje, že nám modeluje akoby tú realitu. Znova sa dostávame k tomu, že modeluje práve prostredníctvom, a tu na to odznelo aj prostredníctvom toho, že aké obrovské financie, teda aké obrovské peniaze, obrovské, áno, relatívny pojem, ale určite nie malé, idú práve do toho, aby formulovali nejakú verejnú mienku o tom, že čo je dobrá liečba. Asi ťažko by ste sa v novinách mainstreamového typu dočítali, že teda táto a onaká, o ktorých hovoríme my. Čiže skrátka dobre, jednoznačný príjm dnes vedie práve tá paradigma, ktorá hovorí práve o tých spôsoboch akoby v úvozovkách invazívnych, ktoré teda tu pomenovala pani doktorka. Čiže áno, môže sa rozhodnúť, ale pod váhou akýchsi argumentácií, ktoré dnes sú výrazne prezentované v prospech práve medicíny konvenčnej, čiže to rozhodovanie a spôsob toho rozhodovania asi celkom nebude na takom tom fair play ihrisku. Otázne je samozrejme, a práve preto sa aj vás som pýtal, viete, lebo otázne je, ja sa stále pýtam, to je základná otázka tých ľudí, ktorí alternatívnym spôsobom liečia akúkoľvek chorobu, aké máte výsledky. Lebo skrátka asi od ničoho iného sa nedáme. Ja vám poviem úprimne, sám za seba. Ja by som hrozne bol rád, keby ste mi nepovedali, že existuje takéto a takéto výsledky. Môžem prečítať jednu SMS-ku, ktorú som dostal dnes ráno, a možno to je len také ako na zmenu témy. Týka sa to jednoho konkrétneho lieku práve na rakovinu. A píše mi jedna známa, že natrafila som na jeden prípravok, ktorý má, neviem o tom nič, dostal som to dnes ráno, ktorý má veľmi dobré výsledky pri rakovine. Odporúčal mi jeho lekár, ku ktorému chodím so dcérou. Sám mal rakovinu a žije. Jeho pacienti s beznadenou prognózou rovnako žijú. Volá sa to Culevit. Neviem, či ste počuli o niečom takom. Vyrobil ho maďarský lekár, podobne asi ako to C-čko. Prišiel na svet biochemik a možno by sa mohol na to mrknúť, ako myslel asi vás. Tak nestačil som si to ešte nejako vydizajnovať. Na webe toho nájdete vraj potom viac a tak ďalej. A teda nie vy, ale ja, to myslela určite. Pani, ktorá mi ho objednala, má sestru, ktorej dali 2 mesiace, lekári, prešlo 7 rokov a žije. Tak Culevit, neviem, dávam do pozornosti, pozrite si, neviem, tu som hovoril do sály. Ja len odpovedám. Viete, v Maďarsku pochádzajú berešové kvapky. Bola tu éra žraločích chrúpaviek. Preparáty prichádzajú, odchádzajú, rakovina ostáva. Dobre, poprvé. Po druhé, ja sa ešte vrátim k tomu, čo tu už bolo naznačené, a to je ten imunitný systém. My sme to debatovali spolu. Podľa niektorých veľmi zdravo uvažujúcich teórií je
každému z nás vznikne denne okolo 100 000 nádorových buniek, ktoré náš imunitný systém úspešne vylieči. Alebo teda, aby som bol úplne jednoznačne zlikviduje. To znamená ale jednu jedinú vec, že tá rakovina je extrémne, teda už hovorím o rakovine ako komplexe, extrémne zriedkavý jav. Každý si to môžete zrátať. 100 000 nádorových buniek už pomaličky vidno voľným okom, milión ich vidno určite. Doubling time, ako to tzv. Dvojvací čas pri najmalignejšom nádore, ktorý poznáme, Burkittov lymfa, je 23 hodín. Tá sa veľmi rýchlo vyrátá, ako by sa takéto bunky zmnožili. Pri karcinóme hrubého čreva je to okolo 200 dní. Niekde medzi tým sa pohybujú tie ďalšie nádory. To, čo o nádorových ochoreniach vieme, je istým spôsobom naozaj veľmi málo, ale treba jednoznačne povedať, že tu dochádza ako keby boji dvoch sústav. Ako jedna vec, tu spomínal ten pán, čo hral na gitaru, že toto kontrolné svetielko a potom rozbijem tú prístroj, asi to na úvod padlo. Povedal to istý pán, ktorý sa volá Hans Schelier, objaviteľ hydrokortizónu, teda steroidných, a dokonca tiež je to rodák z Dolniakov, aby to bolo ešte jasnejšie, skončil ako Kanaďan. Tiež sa určite zle stravoval. Áno, ale Hans Schelier toto nemyslel nádorové ochorenia. Tam treba, ako keď terminologicky jednoznačne upresniť, hovoríme o strese. Hans Schelier bol ten, ktorý prvý raz popísal stres a toto objavil a priori. Pričom hydrokortizón sa povedal zázračný liek pri jeho objavení a dokonca bolo to tak, že keď sme nemali antibiotika, tak sa podával pri zápaloch pľúc. Tí pacienti sa mali extrémne dobre. Až na to, že za 3 dní umreli, pretože ten nádor sa šíril nekontrolovateľne. Ten zápal, aby som presnejší. To znamená, ešte raz, vrátim sa k meritu veci. Nádorové ochorenie je podľa môjho názoru jednoznačne extrémne zriedkavý jav. Imunitný systém, pretože počet nádorových ochorení narastá, je opakovane zaťažovaný podnetmi z vonkajšieho prostredia, tzv. Biosféry. Moja otázka na plénu je také, že čo by ste urobili proti tomuto celému. Inými slovami, hovoriť o tom, že jeme biozeleninu, že rozumie bioprodukty, že pijeme čistú vodu, ktorú si niekde prevaríme, prepáčte, to je úplná blbosť. No, ja by som zareagoval možno ako prvý. Hans Schelier hovoril ale o tom fenoméne, že teda tá medicína sa snaží to jedno, či to je pri rakovine. Hans Schelier mal jednoznačne na mysli stres. Pardon, som teraz jednoznačný. Dobre, ale pre mňa je to ten jeho výrok sa cituje mnohými a práve v súvislosti s konvenčnou medicínou, pretože mne osobne to tiež tak častokrát prichádza a prípada, že naozaj sa nesústredíme na dôvod, prečo sme chorí, alebo dôvod ochorení, ale už sa fokusujeme teda na akoby už tie dôsledky, možno menej na prevenciu, ale ja si myslím, že ako hovoríme o tomto závažnom ochorení, asi jedinou pre mňa osobne cestou je, že a možno som teraz príliš veľký idealista, zbaviť sa akoby tej animozity v rámci tej konvenčnej medicíny a možno v rámci nejakých tých alternatívnych spôsobov, ktoré majú aj svoje výsledky, pretože svet není asi aj tá hmota napokon, však môžeme ísť až naozaj do tej kvantovej fyziky, môžeme ísť do partónov a holónov a neviem čoho všetkého možného, kde sme ešte v 19. storočí, tá mechanická veda Descartova, však Descartes robil to, že rozrezával psy, venoval im proste pozornosť ako strojom, kde strkal prsty do komôr a hovoril, teda popisoval žiakom, že na takomto princípe to funguje, to proste prenášal akoby ten newtonovský mechanizmus aj na živé tvory. A obávam sa, že toto sa tak trošku akoby dostalo, možno ani nie trošku, do toho pohľadu na človeka prostredníctvom medicíny, že teda z jednotlivých tých častí sa to nejakým spôsobom vyskladáva. My v skutočnosti nevieme častokrát, že aj vašimi slovami, že čo vlastne stojí za mnohými tými ochoreniami, alebo čo to vlastne znamená, aj to ochorenie rakoviny. A ešte jedna drobnosť. Vy hovoríte, že je extrémne... Mne je ako zaujímavý ten váš pohľad, lebo je zaujímavý headline, že je extrémne zriedkavé ochorenie rakovina.
Ja rozumiem tomu, ako to chápete v tom práve ponímaní versus toho, koľko buniek máme, teda koľko príležitostí má ten organizmus na to, aby mohol proste ochorieť na rakovinu. Tak z tohto pohľadu je naozaj, s vami sa nedá nesúhlasiť, len zase z toho praktického, každý tretí alebo každý štvrtý na ňu zomiera. No tak... Dobre, ja dve veci som chcel na to, čo hovoríte vy. Poprvé, ja osobne myslím, že neexistuje nejaká animozita. Ja, keď som nahnevaný, vyzerám inakšie voči alternatíve. To je jedna vec. Ako, ešte raz opakujem, každý je slobodný a môže si vyberať. To je môj základ. A potom hovoríte o tej informovanosti, že tá paradigma, to už hovorili predtým. Tam totiž existujú isté možnosti teraz, ktoré neexistovali pred zavedením webu a internetu. Vy si môžete vyhľadať pacienta, ktorý má konkrétne nádorové ochorenie v konkrétnom štádiu, konkrétnu histológiu. Môžete to tam zadať a my v podstate vieme odtiaľ vytiahnuť, samozrejme štatisticky, čo sa stane vtedy, keď urobíme toto, štatisticky. Opakujem, nejde to urobiť tak, že čo sa stane s tým konkrétnym videom. Tak to ešte nikdy nebolo urobené. Ale tento variant, to znamená, tie dáta poznáme, 5-ročné prežívania pri takom štáde, toto všetko vieme, a ten dvojročné, to je jedno, ale 5-ročné sa udáva ako to je, ale tento variant mi chýba pri tej alternatívnej. Ja stále potrebujem tie dáta, ako hovoria Američania, the data are talking. Dáta hovoria. Inslám, pokiaľ nebude existovať, podobne ako v prípade, teraz na schvál preženiem Berešových kvapiek, štúdia, ktorá povie, títo užívali Berešove, títo neužívali v takomto štádiu, tak sa nedostaneme ďalej. Ja s vami samozrejme súhlasím. Ja s týmto rozpor nemám. Presne tak, to je to. A teraz ale principiálne zoberme ešte ďalšiu vec. Viete, to, čo tie firmy, to sme už rozprávali, prídu a masírujú ľuďom, teda odborníkom, lebo to nie sú pacienti, že statistically significant, tak ja chytím koprivku a už sa začnem mrviť. A štatisticky signifikantné je to, čo si mi zadajú, povedzme 6 týždňov dlhšie prežívanie, alebo myslím medián, aby som ho presný, lebo štatistika má jednoznačne presný áno, presne. Tak, no, dobre, tam nemáme asi sporu. Ale na druhej strane nemôžete povedať, že žena má karcinom prsníka, pomínali sme ten zázračný liek tamoxifevínu, pred 60 rokmi, pôvodne ako kontraceptívum, má pozitívne tzv. Receptory, estrogén, progesterón. No, keď ten tamoxifén bude užívať 5 rokov, tak sa dožije 90%. Keď ho nebude užívať, tak jednoducho sa dožije 50%. Hovorme si, čo chceme. To sú čísla robené na 10 000, nie na, že jeden prišiel a povedal a tamto. Takže viac k tomu nemôžem povedať. Ďakujem. Pán doktor, ak dovolíte, ja sa vyjadrím, pretože ja som pôsobila v farmaceutických firmách. Ako môže mať alternatíva nejaké dáta, keď nie je ten, kto by to zaplatil, aby sa to štatisticky sledovalo? Prosím vás, tu s vami musím nesúhlasiť. A výpovedná hodnota toho, že kto prežil, hovorím, nerozumela som, čo tu chceme porovnávať, lebo vy ste sa z hľadiska štandardnej medicíny máme dáta z obrovských štúdií, z metaanalýz tých štúdií na rôznych druhoch nádorov. A ja čo mám povedať, že ja som pomohla koľkým ľuďom v svojej praxi, to má akú výpovednú hodnotu, alebo čo chceme porovnávať. Ide o to, že či vieme pomôcť jednotlivým ľuďom a že či my riešime každého človeka individuálne. Vôbec nie sme proti západnej medicíne. Tým, že som farmaceut, my s lekármi spolupracujeme. Akurát vieme možno niekde doporučiť niečo, čo tomu človeku možno zlepší tie posledné chvíle, hej? A veľa závisí od toho, čo vy ste hovorili. Ja chápem, že v akom štádiu ten nádor je, hej, alebo kedy je diagnostikovaný. Určite v 3., 4. štádiu nevieme pomôcť, hej, ale tam nevie pomôcť častokrát ani štandardná medicína. A čo sa týka tej rakoviny prsníka, tak to sú tie chemosenzitívne nádory. Nám možno, že by pomohlo, keby pacient, o ktorom vieme, alebo o ktorom lekár vie, že ten jeho typ nádoru nie je chemosenzitívny, aby on mal na výber. Aby jemu bola poskytnutá taká možnosť, respektíve len povedané, že sú aj alternatívne spôsoby, prečítajte si na webe. Hej, lebo my máme skôr skúsenosť tu, že jednoduchý človek neznalý pomerov je v tom naozaj najhoršej chvíli svojho života. Viem, o čom hovorím, lebo som to prešla s mamou.
a v tom krátkom časom úseku ste nútení sa rozhodnúť a ste tlačení tam, lebo vy nemáte dostatok informácií. Ja som síce farmaceut, ale nie som lekár. Takže tiež sme nevedeli, ako sa rozhodnúť. Hej, len moja mama bola osvietená osoba, ona sa rozhodla proste pre tú alternatívu a tá jej pomohla do určitej miery. Ale to je zlý príklad, lebo ona mala primárne ochorenie iné, na ktoré zomrela, hej, nie rakovinu. Takže čo vyčítame, alebo čo by sme možno chceli, lebo oháňame sa tu ľudským rozumom a slobodnou vôľou, tak verím, že tí ľudia, ktorí sú tu, tak tú slobodnú vôľu majú a vedia si to aj presadiť, ale sú ľudia, ktorí nemajú bohužiaľ taký potenciál, ani nemajú možnosti, aby sa niekde k nejakým informáciám dostali. A taký prípad takéhoto človeka bol opísaný aj v tom časopise Zemavek, bola to naša klientka, hej, a bol to človek, ktorý sám sa nevedel rozhodnúť a bol tlačený niekam, kde nebol nádor diagnostikovaný a potvrdený patologicky, teda potvrdený biopsiou, hej. Bol potvrdený len z môjho pohľadu nešpecifickými vyšetreniami. Hej. Prepáčte, ja by som možno zareagoval, keď hovoríme o tom približovaní sa jednej strany k druhej. No, pozrite, úplne celkom logicky, na mňa to vždy všetko pôsobí tak, že ja chcem, napriek tomu, že som, myslím si o sebe, že viac asi duchovne ako racionálne založený, ale napriek tomu chcem mať nejaké presvedčivé argumenty v rámci toho, že tu, ak bola tá SMS-ka, tak mi hovorí, samozrejme musíme zavolať naspäť, kto to je, ako to je, naozaj podarilo sa to, to chce overovať, chce to skrátka, chce tomu veriť. Tu nejde o to, že by tomu neveril, ale skrátka, keď vy, nemyslím teraz konkrétne vás, ale môžeme aj o vás hovoriť, nevediete nejakú svoju súkromnú databázu alebo štatistiku alebo akékoľvek proste dáta výstupné. Nemusia byť dáta, ktoré sa týkajú, viete, nemusia to byť dáta, o ktorých hovoríte 10 000, že nie sú na to peniaze. Možno by stačilo, keby existovalo, neviem, že poviete, tak týchto 5 sme robili a v týchto 5 prípadoch títo pacienti dostávali to a to a v týchto 5 prípadoch sa ukázalo to a to. Viete, aby sme vedeli narábať s nejakými uchopiteľnými argumentami a faktami, ktoré by určite potom vo váš prospech mohli nakoniec. Toto nie je žiadna, aby ste to nechápali ako nejaká výhrada. To ja len hovorím, že mňa osobne by to presvedčilo a ja osobne by som určite bol na tej strane oveľa skôr, na hocakej, ktorá mi ponúka skrátka nejakú argumentačnú databázu, ktorá je postavená na tom, že v koľkých prípadoch úspešných liečení pacientov sa to podarilo. To len ako... Nerobí ju ani doktor Jonáš. Pracuje na svojej metóde, na ktorej začal ešte za totalitného režimu pracovať 30-35 rokov. Do dnešného dňa, koľko ho poznám ja, som nepočula o tom, aby robil nejakú štatistiku. Ad 1. Ad 2. Nepoznám na Slovensku človeka, ktorý by do toho investoval peniaze tak, ako do toho investujú peniaze z opačnej strany. Nepoznám, ak sa taký nájde. Fajn, výborne. V Čechách sa taký našiel, pretože sme boli na kongrese, kde sa skutočne v mase 800 ľudí pozvaných na kongres, alebo teda prídúcich na kongres, sa našiel človek, ktorý sa prihlásil, že áno, teda on to bude financovať. Jediná jedna osoba z Česka a Slovenska, ktorá urobila nejakú analýzu v liečení alternatívnou formou, je inžinierka Bláhova, ktorá vydala aj knihu a tam sú argumenty presne, aký postup zvolila, čo zistila, čo vydetekovala, čo sa odstraňovalo, a tak ďalej. Áno? To je jediná jedna osoba v Československu, ktorá toto nejakým spôsobom... Ja ešte doplním jednu vec. Nikto ale jednoznačne treba povedať takto, tie publikované výsledky sú jednoznačne dané bez toho, aby farmabiznis, to sú výsledky, ktoré sú získané konkrétnou prácou na konkrétnych pacientov a ktoré sú konkrétne poslané do časopisu ako výsledky. To je ten tretí spôsob, a tie si môže každý pozrieť. A čo vlastne tie dámy robia? Ja stále neviem, čo vy robíte. Ja viem, že len robíte niečo a že to má niečo s kvantovou fyzikou. Ale tu som počula niečo, že čo prídem k onkologovi a budú so mnou robiť to, alebo to, alebo to. A ja stále neviem, čo budete so mnou robiť vy. Viete, neviem, ktorá je teda tá alternatíva. Tak, kto sa to tak dlho hlásil? Bude to zložité teraz, no ale poďte.
poprosím potichšie v sále, a aby sme si dali priestor jeden druhému. Poprosím aj vás potom v krátkosti reagovať, lebo máme teda už pokročenú hodinu. Úvod som nechcel, ale musím. Skúsme to stručne. V 98. som bol diagnostikovaný onkologický pacient. Taktiež hore doktorka Sičová, doktor Mardiak, špecialisti, dodnes ďakujem, že som tu. Naozaj bola to liečba ťažká a tak ďalej, nechcem povedať. Ale tu sa mi nepáči naozaj jedna vec u týchto dám. Ja neviem, čo ten prístroj robí, neviem, ako to funguje, ale akože liečíme, čistíme, ale uvidíme a neviem. Akože kam som sa dostal? Bol som alternatívne liečený, riešil som aj iné veci, ale akože toto keby som počul niekde, nehnevajte sa. Ak dovolíte, nedostali sme priestor, hovoríme tu o štatistikách, my vám presne povieme, čo robíme a ono to tu padlo, hej. Keď niekto sa zaujíma, tak si vie nájsť. Metóda doktora Jonáša je riadená a kontrolovaná detoxikácia organizmu. Keď ja liečím a pacientovi poviem, že ten stroj, ja neviem, čo ten stroj robí, ale robím s tým. Ja vám môžem k tomu povedať, tomu stroju. Nemusíte, ale ona to robí. Ja vás chcem podporiť strom, pretože ja mám osobnú skúsenosť. Ja som praktizujúci súputník 3 onkopacientov. Mama mi zomrela, švagor mi zomrel, teraz mám ďalšie onkopacientov. A môžem vám povedať, že tento zázračný prístroj kvantový mesiac predtým diagnostikoval môjho blízkeho súputníka, nezistil nič, zistil krčové žily. A za mesiac tá dotyčná dostala rakovinu. A tých prístrojov je viac, Emočné chytenie, ale proste jednoducho dajte si ľudia pozor na šarlatánov. Ja som pozeral od sóda bikarbóna, od všelijakých iných zázrakov, aj tento vitamín C, všetko poznám, veľmi dobre poznám. Prečítal som plno všelijaké literatúry, čo sa týka imunitného systému, nakoniec naozaj všetko smeruje k tomu imunitnému systému, že ten treba podporiť, ale pozor na šarlatánov, lebo nikto vám nepreukáže ani in vitro, ani iné jasné dôkazy. To je to isté napríklad teraz, čo sa hovorí, jedni povedia proti mlieku, ďalší sú za mlieko. Ale nikto vám nepreukáže jednoznačné štúdie. Predsa to, že Číňania povedia, že mlieko je zlé, lebo oni svoj systém nemajú na to naučený. Ja neobhajujem mlieko teraz, ale pozor na to. Tam treba, aby boli jednoznačné dôkazy. Dôkaz proti, že čo štartuje rakovinu je údené mäso, alkohol, potom stres, samozrejme stres a fajčenie. Ale nič iné není preukázané na 100%. Čiže všetky ostatné veci sú talata. Ja som laik, ja som odborník. Pán doktor je tu na to, aby nás to vysvetlil, aby povedal, o čo ide. Ja nehovorím, že aj alternatívne metódy sú nejak dobré, ale si zoberte Steve Jobs, Hugo Chávez. Mali obmedzené prostriedky, kde sú. Nepomohlo im nič, pretože naozaj medicína táto konvenčná hovorí jedno. Proste sú určité štádia, kde nepomôže nikto. Nepomôže nič. Ja som mal tak moju matku, proste, ale sú aj zázračné lieky, aj syntetické, Avastin. Pán doktor to pozná. To bol špičkový liek, čo predĺžil liečbu môjmu švagrovi o 7 rokov. Má rakovinu hrubého čreva a zobrali mu tak črevo, že v podstate to vyzeralo, že bude musieť chodiť s kapsičkou a tam bude ako kadík. To poviem tak pekne. A stále 7 rokov mu predĺžil život ten liek Avastin, ktorý napáda alebo teda tie výživové nádorové bunky, proste vie odrezať. Pardon, že som ešte rozprával, ale naozaj hovorím to, čo som zažil. Tak ďakujem. Dáme priestor najprv dámam, aby mali možnosť zareagovať a potom pán doktor. Neviem, nepadlo tu z našej strany, že vieme vyliečiť nejaký nádor alebo každý nádor. Vieme pomôcť tam, kde sa to dá, kde ešte ten imunitný systém je na tom tak, že sa dajú telu vlastné obranné mechanizmy naštartovať. A to sa robí tými preparátmi doktora Jonáša, sú to informatika a informačná medicína, dá sa o tom naštudovať. Nie je tu asi priestor na to, aby sa to nejak do hĺbky vysvetľovalo. Nie, nič neordinujeme takto. Každý človek je vyšetrovaný individuálne a je braný do úvahy celý ako celý jedinec. Tie prístroj má doktor Jonáš svoj prepracovaný, ktorým vyšetruje ľudí a druhý prístroj je diakon. Kto chce? Áno?
Na princípe magnetické rezonancie. Takže veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes merali cestu sem. Ja verím, že sa stretneme aj na budúce. Táto téma je mimoriadne zložitá a určite asi nikto z nás nemôže očakávať, že by sme ju vyriešili dnes večer, ale verím tomu, že podobným prístupom, ako predviedol pán doktor Lakota, ale napokon aj milé dámy, ktoré tu dnes večer boli, sa budeme môcť nejakým spôsobom rozprávať a pokračovať v tom dialógu, ktorý nikdy asi tej spoločnosti nekončí aj ďalej. Vidíme sa 11. decembra a verím, že v plnej zostave opäť. Takže pekný večer vám prajem. Pán doktor, ďakujem. Veľa zdravia. Aj vám, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vám takisto.